Je to veľké umenie. A nevzniklo to na Slovensku, vzniklo to v Čechách, je to taká medzinárodná akcia, pretože to prebieha v Čechách aj na Slovensku, v 130 miestach, českých aj slovenských. Viac tých českých je zapojených, ale teda ja sa teším, že aj my sme sa teda mohli pripojiť. A je to prvý ročník a ja verím tomu, že teda bude to mať nejakú tradíciu a bude to pokračovať, pretože baviť sa o tom, ako naše mesta vyzerajú, je si myslím, že veľmi dôležité. A je to 15. ročník všeobecne, u nás úplne prvý, ale verím, že nie posledný. Včera sme to odštartovali krásnym koncertom, dneska sme mali do obeda takú aktivitu s deťmi po stratených pamiatkách mesta Levice, takže boli takí malí pátrači a hľadali a vymýšľali možno aj nejaké nové, čo by sa im v Leviciach páčilo. No a pokračujeme vlastne v besede, by som povedala, že naozaj s fundovanými odborníkmi, ktorí sa v tej architektúre vyznajú. A ja sa veľmi teším, určite ich všetci poznáte, ale predsa len patrí sa, tak by som si ich dovolila predstaviť. Takže vítam medzi nami pán Rodrika Baltazára, jeho kolegu Rolanda Geciho a úplne teda nie celkom architekta v takom slova zmysle, ale záhradného, minimálne krajného architekta Dušana Daniša, takže myslím si, že debata bude veľmi zaujímavá, pretože si myslím, že okrem toho sú to aj dvaja poslanci, takže trošku aj v rámci toho mesta vedia a tú svoju predstavu majú, takže možno, že budeme zvedaví aj na tú ich budúcu predstavu, kam by sa mohli Levice uberať, lebo celý ten názov tej našej besedy, alebo teda toho príjemného rozhovoru, ktorý by tu mal vzniknúť, sa volá Povady z Levice. Takže Povady z Levice, môžeme začať. Ďakujem pekne. Tak ja by som asi začal. A ja som rád, že ste sa takto zišli. V podstate každého skoro poznám, takže o to budem pokojnejší, lebo ja vôbec v tejto polohe nebývam takejto. Na tejto strane radšej počúvam, ako rozprávam. Ale teda keď sme dostali takéto nejaké zadanie, tak to povedať, tak sme sa trošku snažili niečo vám povedať, alebo skôr sa možno porozprávať a podiskutovať, čo sa vlastne v týchto našich Leviciach stalo a v ako sme momentálne stave a teda čo sú tie nie úplne najlepšie veci, ktoré sa tu udiali, alebo keď sme to rozoberali s priateľmi, že nejaký sled takých niektorých udalostí, ktoré ovplyvnili samotnú architektúru alebo urbanizmus, alebo v podstate celý život v tomto meste. Takže ja som myslel, že by bolo celkom zaujímavé začať nejakou históriou, aj keď zase nie je to moja téma, proste ja nie som historik, ale ja som sa trošku pozrel aj do demografie a na to, že vlastne koľko nás tu bolo, ako sa to vyvíjalo. Takže myslím si, že je to celkom dôležité, lebo sú to celkom zaujímavé informácie, ktoré možno, že nie všetci poznáte. A teda ja som ich nepoznal, tým som sa teda nepozeral na to. A v podstate by som začal nejakých 100 rokov dozadu. To určite viete aj z pohľadní, aj proste z histórie, že to mesto sa naozaj po tom 19. storočí, alebo teda na začiatku 19. storočia veľmi, veľmi rýchlo rozvíjalo. A čo je dôležité, tak zistil som, že nás bolo 6 000 asi na začiatku 19. storočia. Takže Levice mali zhruba 6 000 obyvateľov, takže agrárne mestečko, v podstate založené na nejakom poľnohospodárstve, veľmi malo v podstate priemyslu a vôbec nejaký. A hovorím, že možno to viete, neviete, ale potom začali ovplyvňovať teda hlavne niektoré rody Šoverovci. A neviem, myslím, že v tých rokoch začali sa stavať aj nejaké priemyselné časti, ktoré teda boli skôr takého agrárneho charakteru, to znamená, že teheľňa, neviem, liehovar na géni, možno mi pomôžete ešte, čo všetko, tabačka, 30. Ako? Mlyn. No áno, mlyn. A pre mňa je dôležité to, že väčšina týchto častí boli teda na periférii, to je dobre, kde boli ďaleko od toho bývania. Aj keď teda mlyn je možno, že výnimka, ale možno, že to súviselo, ale to len špekulovať môžeme, keď Šelár tu teda žil a býval. A
Ako? To je staršia história. Staršia. Perec je z polovice 18. storočia, keď Esterházovci mali ako pánstvo levické a potrebovali vlastne vodou zásobiť. Lebo to je dôležité pre vznik mesta je geomorfológia, a ten krajinársky aspekt toho, že v podstate sme na zlome Panonskej panvy a Karpatského oblúka a vlastne už od severu Levíc začínajú Šťavnické vrchy, nebo v Kusa hora už to sú Šťavnické vrchy, to je Šťavnický stratovulkán, čo vytvára geomorfologický limit vôbec pre rozrastanie prírodzeného stredovekého mesta, ktoré bolo z jednej strany močaristé, z druhej strany v podstate na kopečku alebo na kopci. Takže to bolo také, a do ňoho bol od hrona teda odrazený perec a ten zásoboval v podstate vodou aj neskorším vín. No, našiel som veľmi úbohú mapu z 1903, ale v podstate toto je kapitán na nálepku, toto je perec, tak si predstavte, že tá zástava v podstate bola taká, toto mesto bolo relatívne malé, Rádevník v tejto časti, to je Kovárička, lepšiu som nenašiel, ale zhruba na prvom storočí proste tá urbanizmus, stanica bola v podstate ďalej od mesta. To je nejaký Polemanov major, teda Majer. A čo ďalej? Hovorím, toto som chcel tak rýchlejšie prejsť, ale čo je zaujímavé na tejto mape možno, že to už vidíte, že nejaký nový dvor vzniká v tejto časti za Tabakovou a nejaká nová osada, myslím, že v nejakých 20. rokoch v podstate vznikla úplne ako skoro satelit, respektíve takýto vysunutý chvost, kde tá zástava ešte okolo vôbec nebola, nevidno to dobre, ale tie rybníky teda už predpokladám, že tu boli. Takže toto je 1938, kde je naozaj to mesto sa zatiaľ rozvíjalo veľmi tak do šírky a hovorím, že tie priemyselné časti boli proste na periférii. Aj keď teda je to už zaujímavý rok, lebo Levice v tomto období, ak teda dobre je, zase ma opravte, ale už začali, teda sa dostali do Maďarska. Hej, Maďarské kráľovstvo. Hej, Maďarské kráľovstvo v 38. A teda tie Levice naozaj, ale to tiež asi všetci viete, že proste tá hranica bola v tejto severnej časti už Klačany boli slovenské, proste to zloženie obyvateľstva, priznám sa, neviem, ale predpokladám, že ešte možno prevládalo maďarské obyvateľstvo. Takže hovorí, že 80% Maďarov a 20% Slovákov je to pán, ktorý robil v archíve, takže predpokladám, že tie informácie sú dobré. No. 12% Židov. No, tam som sa tiež chcel dostať, lebo toto som chcel naozaj tak rýchlejšie prejsť, no ale v podstate to bolo už predvojnové obdobie, no a tam, teda keď pôjdeme ďalej, tak za to viete, že proste tie Židia naozaj tu neskončili úplne najlepšie a myslím si, že aj to sú také udalosti, ktoré ovplyvnili aj vývoj toho mesta, takže len preto to spomínam, že treba na to myslieť a myslím si, že aj po vojne v podstate bola tá výmena obyvateľstva, takže Benešové dekréty, veľa ľudí sem prišlo, v podstate aj moji starí rodičia len vtedy začali byť levičania, takže keď sme pátrali po tom, že čo sa týka tej demografie a toho zloženia, tak neviem, ale to sú naše polemiky, možno mi pomôžete, ale dneska už je málo ľudí, ktorí starí rodičia tu žili. Neviem, či to je niekto taký, ale ja medzi nich nepatrím. Ako? Rodený levičan. No, že proste aj toto boli nejaké okolnosti, ktoré teda ovplyvňovali aj teda vývoj toho mesta. A keď sme išli trošku ešte ďalej, ja som tam opačne dávam. Toto nie je úplne pekná mapa, ale z tejto veľa nevidíme, ale možno, že tá tabačka už to vidno, tú zástavbu, ktorá bola tak možno inšpirovaná Američanmi, že bola sever-juh, proste tieto ulice, neviem, či ste to vedeli, ale tie sú naozaj orientované sever-juh. Takže to je možno zaujímavé, aj keď to mesto naozaj stále, tá kapitán nálepku je výrazná ako hranica, tá nová osada je úplne ešte odtrhnutá. A zase tiež sme rozprávali o tom, že ako sa začali osídlovať aj tie časti okolo Bernolákovej ulice, alebo napríklad Káky, ale možno to vidíte, že ešte vôbec neboli nejaké zastávané. No, toto je krajšia mapa, takže na tejto to už vidno lepšie. Tomuto sme sa dostali, takže
ten by som povedal, intrailán, extrailán sa veľmi ťažko určoval, lebo naozaj to mesto bolo, by som povedal, tak zaujímavo proste do tej krajiny vsadené a boli to nejaké časti, ktoré vybiehali z tej hlavnej štruktúry. Možno je zaujímavé si pozrieť aj to, čo nás tiež ešte doteraz ovplyvňuje, že to boli nejaké štátne cesty. Táto červená, ktorá išla cez centrum, smerom na Krupinu, na Šahy a smerom teda na Tomače. A Dunánska cesta, takisto, ktorá je doteraz štátnou cestou, ale len preto to hovorím, lebo sa chcem tomu dostať ďalej, lebo nás to v podstate ovplyvňuje až doteraz. No. To je, ale kopíruje rozhodne kapitán nálepku preto, lebo to je stredoveká urbanizačná os toho mesta. To je mesto, ktoré bránilo banské sídla a jak ideš na severovýchod, ideš na Banskú Štiavnicu a to je vlastne tá cesta do dneska je odjakživa, ona definovala vôbec samotný rozsah samotného toho mesta aj v stredoveku, ako obkolosanou hradbami. Cez tie hradby prebiehali hlavné urbanizačné osy, Pilovice iba jedna a to je táto juhozápad, severovýchod. Áno, presne tak. Ďakujem. Nie, v pohode, ďakujem za to doplnenie. V podstate v tom 55. ešte naozaj nevidno nejaké také zásahy, ktoré by som povedal, že sú nežiaduce a naozaj to mesto sa len rozvíja do šírky a v podstate to sú zástavy rodinných domov, respektíve tabačku tu vidno. Ja by som rád prišiel k tejto mape, ktorá už je taká celkom zaujímavá, 64. Tuto možno, že celkom pekne vidno, že aj to centrum v podstate ešte zachovalé tie budovy, tie blokové časti, to znamená, že bloková zástavba ešte funguje a proste tam, to, čo sa dalo vyplniť, tak sa vyplnilo nové školy, to je strojárina, respektíve Nemáci taká škola, to je tretia základná škola, poľnohospodárska škola. Aj keď už teda v 64. už tu vidíme nejakú zástavbu nejakej komplexnej bytovej výstavby, teda nejaké vyššie obytné bloky, tak toto je tuším, že Štúrova a táto je Zdenka Nedleva, je toto Vajanského, hej. A hovorím, že preto chcem tomu dojsť, podľa mňa ešte tieto roky pred tou normalizáciou, pred 68. hovorím, ešte tie Levice zachovali v takom stave, takom by som povedal priateľom. A ešte tu neboli urobené zásahy, ktoré teda v neskôršej dobe viedli naozaj veľmi negatívnym zmenám. Neviem, kasárne možno, že celkom už fungovali, ale to je nepekná mapa, respektíve nevládna, ale toto je už 80. rok, 90, tak skúsme ešte 80. No, tí, čo teda pamätáte, tak áno, v podstate ja som ešte teda zabudol, alebo nie, že zabudol, ale čo je teda dôležité, že som nepovedal, v tom 50. zhruba mali Levice 13 380 obyvateľov. To znamená, že za 50 rokov krát 2, celé ani teda dvakrát narastli. No, čo je zaujímavé, v 70. to už bolo 18 500. Takže dosť to začalo rásť, tí obyvateľia sem prichádzali, pribúdalo nás a proste to viedlo teda k tomu, že nejakým spôsobom trebalo zabezpečiť bývanie, no a toto je teda 80. Ale tak by som povedal, že ešte pred tým 70. sa to udialo, že začali sa už búrať niektoré časti, no a to už sú potom také tie smutné veci, lebo Vietoslavova, centrum mesta, smerom k hradu, okružná, v podstate ešte pred 70. No nehovoriac o tom, že samotné námestie teda utrpelo, lebo boli vybúrané tie mešťanské domy, na ktorých mieste je teraz Družba. Takže to už boli zásahy, ktoré by sme sa mohli baviť o tom, že či zachovali nejakú identitu a autentickosť. No ale to už asi nezvrátime, že prečo to tak bolo, to tiež nad tým nejdeme asi úplne zamýšľať. Aspoň trošku. Ako? Aspoň trošku.
Prečo to tak bolo, že odkiaľ vyšiel impuls, koho to vôbec napadlo? Tak my len predpokladáme, lebo čo sa týka priemyslu, tak napríklad Levitex sa urobil, takže, alebo teda aj iné, myslím, že tlmače mali na to vplyv, Seska, ale proste som prichádzal strašne veľa ľudí, treba ostávať do výšky. Ešte som v 70 rokoch Mochovce, ja som tiež prišiel, ale to bola taká podľa mňa ešte ďalšia druhá vlna. Mochovce teda to už úplne teda rozbili v tom zmysle, že v podstate tedy už sa potom dobudovali, neviem, tu v 70. vidíte vlastne rybníky 1. Hej. Rybníky, dvojka ešte napríklad, aspoň teda to nie je nakreslená, ale tá dvojka tam nebola. A čo som chcel, no okružná tu samozrejme figuruje aj všetky tieto časti Štefánikova, respektíve Fučíkova v tom čase. A čo som chcel, no proste všetká tá zástava 70. rokov bola vybúraná, Fučíkova. A samozrejme, že tie zásadné veci, alebo základné občianskej vybavenosti zostali. A aj tie športové, tie tam boli dávnejšie. A teda, čo som možno nespomenul, tak aj tá výpadovka nám prišla zhruba nejakom 70. predpokladám. Keď ešte doplním, keď ako už povedal, že prečo, nastal v podstate podobne ako v iných mestách úplne rovnaké veľkosti, v konfinálnych oblastiach, hlavne slovenských, v pohraničných oblastiach slovensko-maďarských, Galanta, Serec, Senica, na Záhorí, Senec, to všetko mestečka okolo 8-10 tisíc obyvateľov, ktoré v podstate za 20 rokov sa premenili z sídla vidieckej štruktúry agrárneho typu na priemyselné mestečka s veľmi veľkým prílomom obyvateľov. Aj kvôli obslužnosti samotného urbánneho rozvoja, množstvo peňazí, ktoré do tých miest prúdilo, nebolo možné sa v podstate laterálne rozvíjať alebo do strán, lebo to súviselo s cestami, chodníkmi a podobne, aby tí ľudia proste bývali na 600 štvorcových pozemkoch v domoch po 2 rodinách, to nebolo ekonomické, pretože tá ekonomika prinútila rozpad, disipáciu toho centra a to centrum sa rozpadlo práve tým, vlastne sa pretransformovalo, tak ako sa pretransformovalo mesto, keď odtiaľ to je do hlbšej histórie 40 rokov dozadu, keď odtiaľ to ešte Turci, rozpadli sa hradby a prirodzene sa rozrastlo mesto. Hej? Ale tedy sa nestalo do výšky, tedy sa stávalo v podstate takým tým akože kobercovým náletom, čo sa dneska deje, a to k tomu prídeme. Ale to bola tá ekonomický dôvod toho, že je lacnejšie to mesto obslúžiť, keď má za 20 rokov naraz dvojnásobne vo vertikálnej zástavbe s bližšou obslužnosťou. Čiže preto, a to neboli mešťanské domy tam pod družbou, to boli domy proste vidiecké domy, to boli dvory. To nebol mešťanský dom. Takisto aj to je teraz momentálne Atom od... Áno, to boli uličky vidieckého agrárneho mestečka, trhového mestečka, že to bolo trhové mestečko, tak ako bola, ja neviem, Dobrá Hniva ma napadla, ale Hontianske Nemce. Bíčí trh, široká náves, veľmi ďaleko domy od seba, každé po rukám bíčí trh v celom Hontianske Nemce, to bolo charakteristické toho mesta. Tu boli tie 4-ročné jarmoky, tým pádom sa koncentrovalo sem a to malo to za následok. To je veľká, teda v podstate industrializácia to spôsobila. Áno, vtedy z tých 60 rokov sa tu postavili Tomáše a Levitex. A Demikl. Skôr, čiže 50 to bol prílev ľudí do mesta. Demikl bol mediáren, že to tam zamestnávala 3000 ľudí. Kedy si? Prepáč. Ďakujem. Ja som sa ináč, musím sa aj Dušanu rozprávať, ja som ho zavolal tak na poslednú chvíľu, ale som rád, že prišiel, lebo trefte. Ja som není nejaký filozof, takže toto sú veci, ktoré sme len teda že povyťahovali, ale teda smerujeme teda k tomu, že my sme to teda trošku aj urýchlili, že 90. v podstate považujeme ho za 89. No a pred tým 90. tak tam došlo naozaj takým zásahom, to znamená, že veľmi teda zlým celé tie štruktúry úplne v centre boli teda vybúrané, to znamená, to viete, Svätého Michala, Rozmarínova, Komenského, proste to boli tak obrovské zásahy, z ktorých sa v podstate doteraz pamätávame a doteraz sme už nevyriešili. A čo som chcel, že mali na to súdruzi vymyslené niečo, ale že prišla dnešná revolúcia, ktorá proste celé to zastavila. A my sme boli teda na začiatku a viac menej to bol celkom akože podľa mňa prvý sa prúser.
No my sme mali nešťastnosť v tom, že v 50. rokoch na vrchole československého urbanizmu tu neboli bani. Čiže vrcholný urbanizmus Československa, Handlová, dobre ešte pred vojnou partizánske a podobné zástavy pomerne pekných štruktúr sa tu už tu sem nedorazili, lebo to nemali ešte prečo. A keď už sem prišiel priemysel, tak to už bola veľký v podstate obdobie panelákových sídlisk a tá sídlisková zástavba v podstate umožňovala veľmi rýchly rast. Čiže preto sa to naše centrum vlastne nikdy nepretransformovalo na moderné mesto, ale vznikol taký v podstate hybrid medzi nejakým archaickým mestečkom a moderným mestom 20. storočia. Možno je to výkladná skriňa toho, ako sa to nepodarilo. A môže to byť výhoda. No dobre si to povedal, presne tak. A takže doteraz sa s tým trápime, no ale to naozaj vidíte celkom na tej mapke, že tie červené samozrejme to sú bývania, aj keď neviem prečo nové osady, aj kvôli tomu, že tam bolo viacej zelení, tak sú zelenou, ale pozerám sa na to centrum, proste v centru. To sú záhrady, no, to sú záhrady. Ako? Záhrady sú vydelené, no. Proste to centrum bolo, hovorím, tá časť okolo Kauflandu, Komenského, proste úplný prúser, všetko vybúrané a teda čo bolo najhoršie, tak sa zmenilo. Ukáž, kde je ten Kaufland? Ukáž na mapu. Fú, okružná Kaufland. Tam. Presne tam. Tuto v podstate vidíte zastavbu týchto domov za juniorom. Tam bola stará poliklinika, tam bola ulica. Ešte tie domy ešte tieto ešte neboli možno úplne púrané, samozrejme, že to bolo koncom 70. rokov. Poliklinika, to bola Námestie Šoltésovej ide. toto vieme. maličké. Však prv bola tam autobusová stanica, chodilo sa cez Kováľ. Áno. Potom som prehožoval. Ale ja som chcel to povedať, že v podstate došlo akože k zmene vlastníckých práv, proste nejaké reštitúcie, proste klasické teda predaje pozemkov, toto úplne zmenilo raz a neviem, proste tu všetko, ale niektorí teda ľudia prišli aj k mnohým teda pozemkom, ktoré teda dodávajú budovám, ktoré doteraz teda hospodarujú. Alebo nie. Ako? Alebo nie. Alebo nie. No a toto si myslím, že tiež boli také, by som povedal, že teda negatívne veci, do ktorých sme boli hodení. No, ale chcel som ešte dodať k tomu, že počet obyvateľov 1991 33 990, skoro 34 000 obyvateľov. Takže zase obrovský náraz do toho 70. 18 000 na 34 000. A stále to teda stúpalo, tie 90. roky ešte boli také, že sme ešte stúpali a teda už to dopoviem až do roku 99-2000, kedy ten počet dosiahol 37 000. 36 500 bolo. 37 bolo určite. No, ja som to dal. 36 500 bolo. Dobre, v poriadku, to je pol tisícky rozdiel. No, len proste neviem, že som to zdôrazil, ale proste ja to volám, že vznikli tu diery, proste my tu máme diery, my za družbou máme dieru 50 rokov, proste my máme, tam kde je Kaufland, to tiež považujem za dieru, v tom zmysle, že to je nezastávané, stále to není dopovedané, takisto Červenej armády, čo sa tu teraz trápime, aj keď pani Rácová, tuším, že sa volá tá jediná, si tam, by som povedal, to je podľa mňa absolútne dokonalé memento výstavby Levície, je ten dom. Hej, a mne to je sympatické. Mne to neuveriteľne sympatické. Na jednej strane je to sympatické, na druhej strane to ináč brzdí rozvoj. No nie, ale vieš, je to odrazom toho, že my, ty sa trošku vyjadri ako nostalgický komunista, že sa tu udialo čo negatívne. Negatívne bolo, že sa udialo v 50. rokoch. A my sme zastavili vývoj aj mentálny, aj štruktúr na 40 rokov a my sme ho potom v podstate škrtnutím prsta dostali naspäť, čo je to inak za akéhokoľvek urbano-ekologického hľadiska je to neuveriteľný dar, že môžeš katastrofickým spôsobom zmeniť štruktúru
čohokoľvek, že to bolo to pozitívne. Negatívne je to, že sme sa s tým doteraz nevysporiadali. A to je memento tej pani Rácovej na tej ČSAčke, že ona je dôkazom toho, že sme sa s tým dodnes nedokázali vysporiadať. To, že má ona nostalgiu toho, že tam bola nejaká zástavba, je pekné, to je dobová vec, ale dobové veci zanikajú a pod zemou stlejú podľa zákona o pohrebníctve za 10 rokov. Ale to je proste, to je fakt, ale to, že sme sa nevysporiadali s tým, to je to negatívne na tom celom. No, jasné. A aký som nejakým spôsobom teda bol aj pozitívny, takže ja som hľadal teda, že čo pozitívne sa teda udialo a podľa mňa teda, alebo teda pomôžte mi, ale teda minimálne napríklad to, že ten Schillerov park, aj keď teda my ho voláme Schillerov, ktorý ešte stále nie Schillerov, ale ten mestský park bol rozšírený o ten park Milana Rastislava Štefánika, tak si myslím, že to bol taký dobrý počin. No a čo je dôležité, že sme nadobudli pešiu zónu, no ale nerozvíjali sme ju v podstate už 20 rokov. Takže to je síce fajn, že aj tá štátna cesta, ktorá vedie do mesta, už tadia nejde, ale je to škoda, že proste to nerozvinulo, lebo proste tie časti, ktoré sú teda medzi Atomom a Štúrovou ulicou, tak to je celé zle. Ale má tu urbánno-sociologické rozmery, lebo tým, že mesto má 50% obyvateľov v výbevečke, tak ten obyvateľ nemá motiváciu chodiť do centra. Ani keby ju mal, tých 30 000 obyvateľov, keby chodilo 20 000 do centra, tak vyprovokujú mesto k tomu, aby tá pešia zóna bola širšia. Choď teraz do mesta, koľko tam nájdeme ľudí? Čo je to interneč? Rodinné domy. Proste človek nie je motivovaný chodiť do mesta, lebo to zaniklo. To je proste zaniknutá vec. To je zaniknutá vlastnosť Levíc. My to akože nostalgicky spomíname, nejaké promenádovanie sa v nedeľu a podobne, ale to zaniklo úplne prirodzene. My sme čas obyvateľov zavreli do panelákov, ako satisfakciu sme im ponúkli záhradkárske kolónie, čo je podľa mňa akože výsmech do očí bývalým majiteľom všetkého, čo im zobrali. To nechcem byť úplne negatívny. A na druhej strane sme ich nemotivovali, aby do toho mesta išlo, nemali prečo. Mali svoje záhradky, kde limit bol 600 štvorcov na dom, myslím. To bolo za bývalého režimu, to bolo minimálne veľkosť pozemku. Nemohol byť menší. A o 400 štvorcov mimo zastávaných plôch sa treba starať. A to, že to boli vlastne, ja to volá Jelevice, volám predmestie Podlúžian, Zvolen volám predmestie Očovej. A to je presne to, že proste po tých 50 rokoch sme osídlili mesto vidieckým obyvateľstvom a ten archetyp, ktorý sme počuli od docenta Stiahela, že proste ten archetyp, ktorý sa vyvíjal 400 rokov vidieckého človeka, ktorý sa proste za 40 rokov nedá vykoreniť. Čiže my sme tí, že sa chceme rýpať v zemi. Ja to hovorím ako trošku ako záhradník, ale... To bolo dané tými vinogradmi a všetkými prednými starými Levicami, že tam boli samé víno. No áno, ale vieš, to sú presne veci, ktoré definovali otázky súčasnosti. Že my vieme dnes pomenovať tie jednotlivé etapy vývoja, vieme vo svojej podstate povedať dôvody toho, prečo to tak bolo a čo sa udialo. A teraz sme v 21. storočí, v podstate, ja viem, že žijeme v hlbokej budúcnosti. Keď som sa zamýšľal 1990, keď si predstavil 2025, predstavil si niekedy v 90. roku 2025. Je hlboká budúcnosť. A trápime sa s vecami, ktoré sa trápili pred 40 rokov. Ale keď zrátaš tých 30 rokov rozdiel, tak nejaký posun veľmi nevidno. No? Z toho 90. a do súčasnosti. No a ja by som možno ešte teda takú vec povedal, čo teda sa vyslovene nás bytostne týka, teda mňa, ktorý tu nejakým spôsobom pôsobí 25 rokov. Nemáme tu nikoho z mestského úradu, takže môžem si to dovoliť. A ideme. Ja som sa vlastne to povedať, nie to trápime sa teda, čo chcem povedať, trápime sa s územným plánom, proste pre mňa je to trápenie, proste 20-ročné trápenie sa s územným plánom, ktorý vznikal v čase, keď my sme dosiahli vrchol teda demografický a teda sa predpokladalo, že pôjdeme hore vývojovo, ten územný plán bol proste veľkorysý, až príliš veľkorysý, ale pre mňa nie je dobre a variabilne urobený. To je môj názor, takže doteraz sa s tým trápime. No a čo chcem povedať, že svítá nám nádej, aj keď teda to má byť záver, ale...
Však to môže byť záverečné kolo. Už rozprávaš. Pol hodiny rozprávaš. Kontrolujem scenári. Ale teda neviem, teda áno, smýta nám nádej, že by sme mali by sme, teda musíme robiť nový plán. A teda čo chcem povedať, že mali by sme sa naozaj snažiť o to, alebo nielen ako architekti, ale teda minimálne ľudia, ktorí to nejakým spôsobom vedia ovplyvniť, že aby to naozaj bolo variabilné a aby sme si nerobili tu proste kopec regulatív, už teraz naozaj zachádzam do tej mojej práce, ale nás ten územný plán strašne obmedzuje. Juraj, kde? Tu si. Je tu viacej architektov, takže asi súcitia so mnou a s nimi. A proste ten územný plán by mal byť iniciačný, nie regulačný, proste tam sa majú zadefinovať nejak motivačný, proste pár vecí, ktoré teda ja si myslím, že by tam mali zadefinované, to znamená, že kde sa dá stavať. Milo pozná tieto teórie, tieto som zobral tiež od kolegov, ktorí sú trošku ďalej, ale mne sa to strašne páčilo, lebo naozaj, že proste tie naše územné plány sú také, aj všeobecne, teda nielen Levinsky samozrejme, že majú toľko regulatív, že oni sa sami regulujú a nefunguje to jednoducho. No. Takže to je nejaká naša teda vízia do budúcnosti, ale o tom by sme sa v podstate mohli teraz rozprávať, že čo ďalej, aj keď teda ja by som ešte prešiel tie roky od 2000 teda až sem, alebo teda zase sa udiali nejaké veci, zatiaľ som na tomto 90. Ale vravím, dosiahli sme to zhruba, čo je celkom zaujímavé, že v miléniu sme dosiahli ten demografický teda vrchol a odtedy teda ideme dole. A momentálne atakujeme hranicu 30 000. Čo teda neviem, či budú z toho vyplývať nejaké veci, ktoré nám môžu ohroziť nejaké fungovanie niektorých vecí, ale dúfam, že nie. Čo? 25? To, či to je teda, že úplne zlé, alebo či to je dobre, to je tiež otázka. Ja teda nehovorím, že to musí byť nejaká katastrofa, ale napriek tomu, že sa tu vybudoval aj priemyselný park, to teda čo láka ďalších teda ďalšie pracovné miesta vytvára. Toto je náš územný plán súčasný. To by ste nevedel, ako vyzerá územný plán, no nie je to celý územný plán, ale teda tá hlavná časť, do ktorej nám stále kážu sa pozerať takýto. Jednu vec k tomuto, som si to všimol, keď dáš na 90. naspäť, to, čo sme mali teraz zmenu územného plánu, ten malý rybník, tak už v 90. tam nebol. Ja, tu na dole. Ešte taký pôvodne troška vyššie. Ale práve tam bola zmena, to isté, tam bola žiadosť o zmenu územného plánu a pozerám, že už v 90. to nebolo a teraz keď prehodíš naspäť na územný plán, tak sa tam objavuje. Sú tam 4 tie rybníky. 4 sú na územnom pláne. No áno, takýchto vecí je tam viacej, takže kľudne sa zapájate, keď vidíte aj nejakú konkrétnosť, ale ja by som tak povedal, že my aj v tom dnešnom územnom pláne objavujeme kopec akože aj chýb, ale nechcem to akože vyťahovať, lebo tak robili to ľudia nie z Levíc a môže to byť aj teda chyba nejaká, ktorá nejakým spôsobom sa tam teda dostala, ale toto je v podstate funkčné členenie, teda táto legenda strašidelná, to je o tom, že aké funkcie tu máme, to znamená, že to červené je samozrejme bývanie a tá fialová, to je nejaká vybavenosť alebo zmiešané územie to môže byť. A čo je teda, už keď nebudem o tom územnom pláne hovoriť, že my tam máme strašne veľa tých plôž, proste to sú veci, ktoré sa nedajú veľakrát ako by sa bral. To voláme omalovanka. Omalovanka, ale ono by to malo byť oveľa jednoduchšie. No. Dobre, ja som ešte teda sa trošku chcel aj otázke také venovať, aj keď možno sa ešte budeme, ale že aké tie negatívne zmeny ešte teda nastali po tom 90. lebo teda ešte stále sme nejakým spôsobom rástli do toho 2000 a v podstate veľakrát mi vyčítam, nie sú to asi nejakí kolegovia, nejakí historici, pamiatkári, ale že proste tá moderná architektúra, alebo to, čo teda vnášame ako teda architekti v tejto dobe, že proste
nejakým spôsobom nekorešponduje s tým historickým, hej? Že to mesto stráca identitu. No ale ja chcem to povedať, že my sme nedokázali dodnes legislatívne úplne nejakým spôsobom ochrániť národné kultúrne pamiatky, respektíve pamiatky, ktoré nie sú ešte národnými kultúrnymi pamiatkami. Takže to si myslím, že chyba legislatívy a tie teda negatívne veci, napríklad kasárne alebo nejak tlačiareň. Staré kasárne. Staré kasárne, takže... Je to o vzťahu k mestu. Ako? Je to o vzťahu k mestu. Keď si sám povedal, že 6000 ľudí 1900, dneska poznáme rodičov, koľko tých percent, čo tu sa ich narodili prastarí rodičia. A tá identita toho sídla robí vzťah k mestu. Že keď nemáš vzťah k mestu, nemáš prečo chrániť nejaké kasárne, nejaké babke z Podlužian, sa nechcem nikoho dotknúť, alebo z Tlmáč, alebo ja neviem, keď sa niekto prišiel z Komárna, alebo z Nírať-Házy. Hej, povedzme po tých repatriáciách, tak oni nemali vzťah k tomu, že tam proste rukoval ich prastarý otec v nejakých kasárniach. Hej. Čiže to je o vzťahu. Ale napríklad v Komárne to dokázali zachrániť tie kasárne, aj keď majú trošku historický význam, ale boli tie staré kasárne mali dosť veľký význam, stavba bola kvalitná, bola v centre mesta. Že to bolo len o snahe toho mesta buď to nechá vo svojom vlastníctve, alebo to predá. Myslím, že trošku to bolo... iný prípad, trošku tá renesančná pevnosť, vzhľadom aj identita samotného. A pozor, na začiatku sme konfiniálne mesto. Sme mesto na pohraničí. Nie sme Komárno v jadre Maďarov-Sák, ale my sme mesto na pohraničí, ktoré malo vždycky veľmi úzky styk so slovenským obyvateľstvom, aj keď tu bolo väčšie maďarské obyvateľstvo. Takže v podstate hneď na sever od mesta Zákusom boli Slováci a tu boli Maďari. Čiže a tí vlastne sa strácajú ľudia, keď boli rozprávať o 60-70%, tak Maďarov v 50. rokoch, dneska máme myslím, že 4,2%. Asi 8%. Tak nech sem. Ale je to mi... Kasárne sú veľmi špecifické, lebo oni prežili kadečo, ale neprežili vlastne takéto tie prevody majetku na mesto. Myslím si, že aj tu bola, však vtedy vznikalo oproti Kontakt manažerské centrum, a keď proste bola nejaká taká skupina nejakých aktivistov, ktorí niečo chceli, ale proste mesto nepočúvalo na nich, proste previedlo to, urobilo sa tie prevody, nejaké také, že otvorene nejakú diskusiu o využití a tak ďalej, vôbec proste mesto, vtedajšie vedenie mesta išlo a rezalo to, krájalo to, dobre, nemusíme detálne, však to na konci nejakej diskusii, ale tam tie kasárne sa previedli za, Češi hovoria, za hubičku, a v zápätí nasledovalo to, čo nasledovalo. Asi na diskusiu niekam. Ale tak akože ja to dokončím, lebo ja to mám celkom v tom mám prsty, lebo my sme boli oslovení v roku 2007, aby sme teda naprojektovali obytný komplex v tých kasárniach. Ako? Army Palace sa to vtedy volalo a naozaj sa tam teda plánovali byty. Bol urobený projekt, aj Starnekov nebolo a prišlo... To sa predávalo, ne? To sa predávalo. Ale presne to, že to za tým stáli investor z iného mesta, ktorý akože prišla kríza 2007, prvé, čo pustil nejaké kasárne niekde v Leviciach, Ting a potom nasledovalo to, čo bolo. Tak ja len to, lebo to sú také šumy, že proste oni to chceli zrútiť, akože podľa mňa to nechceli. Na začiatku určite. Bolo to teda plánované ako obytný komplex, aj keď pomerne komplikované by to bolo tam urobiť. Tam sa plánovala podzemné parkovanie a no, proste komplikované to. Ale pôvodne historicky v tom priestore bolo tielňa. Tam bola tielňa, pôvodne bolo v mestskej štruktúre tielňa v strede mesta, pod kasárňami. V 14. 15. storočia to bola prvá tehelňa, hlboko na konci stredoveku, ráno novoveku, tam bola prvá tehelňa vlastnovedická. Tak to som ani nevedel. Tak kasárne sú prelom... Kasárne sú začiatok 19. storočia. No, neviem, kde by sme sa prehúpli, ale teda možno sme načali nejaké témy historické, nejakej identity. Takže neviem. By som už pokojne išla práve do tej možno náhlej súčasnosti a tých súčasných problémov, ktoré sú a možno sa dotkli aj nakoniec aj tej diskutovanej najviac teraz
Možno. Čo ktorá? Toho, však teraz na Facebooku najviac. Ja neviem, ja nepozerám Facebook, lebo ja potrebujem trošku psychického zdravia. Kultúrne tam. A co sa to dá? Je to dobré. Tak, pamiatka na kultúru. Ja by zaujímalo, či sa raz zruší ten kockovaný kurváč, čo je proste totálne šťastie mesta, že je tam taká premávka, že to je niečo, či je nejaká nádej. No, lebo to je to najhoršie, čo môže. to ešte si nechaj túto Môžete robiť ešte. Prosím, dokončí asi vážne. Ale nie, akože v pohode. Takto. No aké sú dnešné problémy, tak myslím si, že ich všetci vnímate, ja neviem, doprava. Akože my sme dopravne, ako ja neviem, či mali sme dokonca urobený generál dopravy, ako teda to znie tak strašne, ale v podstate to je nejaká koncepcia, ako by mala doprava v meste vyzerať, ktorý nebol ani do tohto územného plánu zahrnutý. Zaplatili sme za ňo 150 000 istého času a ani sme ho nevyužili. Ale napríklad... Korunu. Čo som povedal? 150 000 a nepovedal si, či euro. Asi menu, ale povedal korunu, lebo to bolo 10 000. Euro. Nepovedal si menu. Nie, v eurách. Eurá 150 000 eur. Áno, dobre. Nie, to bolo teraz už po zmene. To urobilo. No, áno, sú to strašidelné čísla, ale teda aj tento územný plán, keď si pozriete, ja by som možno, že teda čo vypichol, že teda na južný obchvat, ten južný obchvat by mal ísť takto, a toto sú teraz varianty, že takto, a teda viete, kde to je, toto je Rudánska, toto by mal byť nejaký krúháč, a že teda tá pôvodná varianta cez Studenú dolinu, cez kamenné pivnice sem. No, ledva jednosmer. Ja keď som hovoril na Mestskom úrade, že ja si myslím, že to je podľa mňa totálne nezmysel, to je úplne že niečo, čo je absolútne nepriateľné, tak skoro ma zožrali, že to proste robili dopraváci a my sme to tam museli dať a tým pádom máme my stále obmedzenú v podstate nejakým spôsobom aj výstavbu aj v Studenej doline v týchto častiach, alebo proste stále sa plánuje, alebo teda je tam ten južný obchvat nakreslený. Takže to možno málo kto vie. No a to môže súvisieť aj s tým, že bývanie napríklad, my máme celkom veľký alebo tlak na to, že tí ľudia chcú bývať v tých viničných oblastiach, že ako to vyriešiť. Vyznám si, že nemáme na to celkom jednotný názor, ale myslím si, že sa tomu nemôžeme ubrániť, lebo jednoducho to tak je. A mesto sa tomu strašne bráni, proste aby si tí ľudia, aj keď teda toto červené, čo tu vidíte, toto sú teda plánované výstavby aspoň z tých teda dolných častiach tých viníc, no pomôžte mi, čo toto sú stredné levice a to je pivničná, toto je Studená dolina. Takže my tu máme takéto veci, no a čo je teda celkom zaujímavé, viete proste to, že dobre, nejaký dopravák nakreslil tento južný obchvat ako alternatívu stadiaľ, to čo by si myslím, že dobre, to by možno, že teoreticky cestu koncovú, ale toto je taká, ja neviem, ako to mám nazvať, ale omalovánka, ale to je v podstate návrh, kde by sa teda mesto teoreticky mohlo rozvíjať, ale k tomu nikdy ani neprišlo a myslím si, že ani nedojde, takže to bola podľa môjho názoru vec, ktorá tam asi nepatrila, ale tak toto môžeme polemizovať. No, ešte toto hore ako na Kolinčiakoch, ak sa ide od Vinohradov. No, čo s tým? Táto je to je akože plánované, že ďalšie. Tieto už existujú, aj to bol obrovský boj, aby tam vznikli tie ulice Hlinená a Muštová, ešte neviem aká. A teda všimnite si aj severný, o ktorým si teda severný obchod, o ktorom sa strašne veľa hovorí a dokonca už boli na to nejakým spôsobom aj schválené nejaké prostriedky, ale tiež si myslím, že to je veľmi nedohľadne v oblakoch. Ale napríklad ten severný obchod by nám celkom pomohol, lebo absolútne by odľahčil v podstate na tú našu výpadovku, ktorá nám ide v podstate teraz už cez mesto. A je to štátna cesta. No, je to štátna cesta, ale hovorím, ten severný obchod si myslím, áno, ten by bolo fajn, ten sa potom točí tam na Krupinu, respektíve. Ale to má zase širšie vzťahy na obchvat Kalnej,
ktorý by odľahčil dopravu vôbec nástupe do mesta na Šárovskú cestu alebo na Nemanice, lebo tá Kala sa má odtiaľ obchádzať a tým pádom by nemal tlak kamionová doprava chodiť cez Levice, to treba povedať ako B. Prečo vlastne ten sa nikdy nepustí, ten sa nepustí, lebo Kalna je lacnejšia, ale kratšia, na poliach, nejde do štruktúry a to je, keď sa nejaký obchvat pustí, tak sa pustí Kalne. Je to môj taký poloprivátny názor, ale Levice týmto povedete nereálne. Ale áno, Levice tým ale trpia. Že proste, áno, niektorý myslel nejaký generál, teda taký väčší, teda dopravný, ktorý teda má náväznosť teda na nejaké ďalšie trasy, ale Levici tým trpia, že to máme v tom územnom pláne, takže to len na také... Čo sa týka tých kamionov, tam je ešte jedna vec, o ktorej málo kto vie. To, že nechodia kamiony cez Levice na tranzit, že je odklonený v Kalnej smerom na Šárovce, tým obrovským mohol byť, je z jedného jediného dôvodu. A to je most v Kalinčiakove, ktorý sa ale má rekonštruovať. A vyjadrili sa tak dopraváci, policajti a správa ciest, že ako náhle bude zrekonštruovaný most v Kalinčiakove, nebude dôvod nepúšťať tady kamionovú dopravu, takže to tam zahodí mesto na novo a úplne iný spôsob. Ešte je tam most Kalne, ktorý je teraz v težovatnom stave a kvôli tomu mostu musia chodiť tiež tady na Šarovce. Cez ľudí do cesty. Áno, aj, no tieto dva mosty, keď sa opravia, ktoré sú obidva v pláne, že sa majú opravovať už v relatívne blízkej budúcnosti, tak to nám mesto zahltí kamionmi, tak ako sme to ešte nezažili. No, teda ešte nadviažem na to, teda v podstate sme toho svedkami až aj v tejto dnešnej dobe, že z hľadiska toho, že teda máme málo parkovacích miest, tak robíme jednosmerky, čo tiež je podľa mňa trošku kontraproduktívne, lebo jednoducho to neprehľadňuje situáciu a nerieši to celkom problém, no ale áno, na chvíľu to môže vyriešiť, ale no, proste statická doprava prúser. Rezidentské parkovanie, teda kto neviete, ale teda väčšina možno, že vie, ale by sa malo zavádzať už v podstate budúci rok. Na Vinohradoch. Takže chceme taký pilotný... Neverím tomu. Bolo povedané. Áno, ale však nic sme k tomu neprijali zatiaľ. Na Besobrovu to zastupiteľ, že neverím, že za 2 týždne sa to zrealizuje. No ale to je vec, ktorý sa netreba báť zase. Je to jedna súčasť mesta, to by nemal byť strašák, to je východisko. Ja si myslím, že by to aj prijali obyvateľe. Ale hej, no veď myslím si, že tie podmienky sú nastavené celkom nízko, že neviem, tie poplatky vysiali za prvé a za ďalšie síce nejak viacej by malo byť, aj keď ja osobne by som mohol, ale to je môj názor, že mali by možno vyššie, ale v podstate každý z nás musí vstúpiť do svedomia trošku, lebo naozaj sme posledné roky sme to prehnali s týmito našimi individuálnymi dopravami a v podstate to súvisí aj s cyklodopravou, aj s pešími ťahmi, lebo teda veľakrát, ale proste v tom centre mesta, že kto zvíťazí, zatiaľ zvíťazí auta. Ale teda máme také plány, máme nejaké vízie, že napríklad, už to spomeniem, spojenie námestia s pešou zónou. To je naozaj taká... To je reakcia na ten Slávkin otázku, takže by sme to chceli... Lebo to námestie je v podstate v strede jedno veľkého kruháča. Takže ten život na tom námestí funguje veľmi ťažko, respektíve tam nie je. A okrem toho, keby tam bola družba, tak aspoň niečo by tam fungovalo. Ale v podstate pre naše mesto to je naozaj prúser. Lebo máme nefunkčné námestie s tou družbou, ktorou zatiaľ nie sme schopní celkom dať do poriadku. No. Takže toto sú podľa mňa také teda nejaké výzvy teda na tú dopravu. Naozaj tie východiska, čo sa týka dopravy, neviem, či máme, nemáme, ale hovorím, že ak teda si spravíme nejaký strategický plán, tak by sme sa mali držať. Proste toto nikdy nebolo. Hej. Toto sú čiastkové nejaké úpravy, zjednosmernenia a ja neviem ešte teda akých teda
dopadov, ktoré teda majú na tie ulice, ale nefunguje nám to. No. A čo s tým sa máme zmieriť? No, nie. Vieš, vôbec si mi nedal žiadnu nádej. Ja už veľmi hovorila. Je napríklad... Takže bola čo tak, že a po 5 rokov to ideme robiť, alebo bola čo, ale stále len... Tak ja ti dám nádej, do roku 32 musíme mať nový územný plán. Keď ho mať nebudeme, tak sa budeme riadiť do 32. Ak ho mať nebudeme, tak sa budeme musieť na stavbe riadiť územným plánom regiónu, respektíve mikroregiónu, ktorý ani jeden druhý ešte neexistuje. Územných plánov treba spraviť 2100 plus 90 miest, 2700 plus 90 miest okresných, čiže to je takmer 3000 územných plánov, pri v komore vás je architektov okolo 1600, z toho potentných urbanistov je asi 200, s ktorými územné plány robia asi 50, krajných architektov nás je v komore 40 aktívnych a na územných plánoch robíme asi 10. Čiže reálny stav je taký, že keby rovno sa to malo spraviť, tak celá Európa urbanistov môže prísť na Slovensko a môže kresliť územné plány. Ne? Čiže je to utopia. Teraz tomu pomohol. No taký stav. To si treba povedať, treba si povedať pravdu. Treba si povedať pravdu. Keby ale mesto zareagovalo tak, ako by malo zareagovať podľa mňa, že hneď by malo zareagovať, tak treba spraviť dva základné podklady pre územný plán. Je to generál dopravy, ktorý nejakým spôsobom, teda je to územná dopravná štúdia, sa to teda volá prvom, a krajinoplánovacia štúdia, ktoré sú povinné, potom si povedať, že kadiaľ má tá doprava viesť, aké sú hodnoty v tom meste, ktoré treba zachovať pre jeho autenticitu a identitu, a na základe toho treba spraviť územný plán nový. Ktorý môže byť, a to plánovanie územné ide rýchlejšie, ako išlo v minulosti, malo by byť celkom, ja som optimista teda, optimista, aj keď pesimista som v tom, že tých miest je strašne veľa, a keď tie miesta začnú naozaj reagovať na tú spoločenskú potrebu a legislatívnu nutnosť, ktorá od nich zákon im to prikázal, toto sa posúvať nebude, lebo nemá sa prečo, tak je treba naskočiť podľa mňa na čo najskorší vlak. Proste treba nájsť tých 250-300 tisíc eur a ísť do nového územného plánu. No, áno, tak. A povedal si, že mesto má reagovať. Podaj to. Si poslanec, podaj to. Čo podaj? Ja, ale my sme... Na nový územný plán. Ale to nemusí podávať. Dobre, to je to základ. To nepodáva poslanec alebo zastupiteľstvo musí nájsť tieto prostriedky a musí presvedčiť svojho obstarávateľa, teda odborne spôsobilú osobu sediacu na meste. Je tam vlastne referát územného plánovania, ktorý by to mal mať na starosti a mal by to viesť, a on dával podnety a návrhy na tie zmeny. Nie. No, ja by som mal predsa také niektoré, chcem povedať nádejné veci, ale teda do toho nového územného plánu, čo by sme mali teda do toho dopravného generovalo, ako sa to teraz má volať? Územná dopravná štúdia. Dobre. Skľudňovanie dopravy. Proste, tu mám kolegyňu, ktorú nepozná Eliška Ilavská, tak ona v podstate vypracovala štúdiu a my by sme naozaj v tej pešej zóne, teda v centrálnej mestskej zóne, to znamená, že od Šoltesovej námestia, čo to je Československej armády, až po hrad. Túto komunikáciu by sme chceli, že úplne skľudniť. To znamená, že zúžiť priestor pre auta, urobiť tam cyklo, chodníky, urobiť tam proste bezpečnejšie prechody, prepojiť v podstate túto časť, kde je mestský úrad Kráľovský s námestím. A teda, čo je to rezume, alebo teda či sa trávime, že to je štátna cesta. To povieme na mestskom úrade, tak nám povie, že to sa nedá. Akože sa to nedá? My to žijeme, proste my nechceme takúto širokú Hviezdoslavu, kde sa proste to auto rozbehne ako šialené, hoci by sme tam mohli mať v podstate normálnu dvojprúdovku, ten prechod nešťastný na konci, alebo teda na konci pred hradom. Samozrejme, že nebezpečný, lebo je cez dva prúdy, no ale to bolo plánované v časoch, keď áno, v tých 70. rokoch, keď sme si mysleli, že tu budeme mať neviem aké teda veľkomesto, alebo teda moderné, ale proste to jednoducho nefunguje. A aj si myslím, že proste to nebude fungovať, takže takéto veci by sme mali. Teraz napríklad Green City sa volá projekt, ktorý by mal byť teda na... Ako? Prečolteskou. Áno, Prečolteskou, to je tam, kde tá pani Rácová. Staré trhovisko. Tak oni teraz povolenie, lebo majú tam
viac, ktorý je bližšie ako 50 metrov, a keďže to je štátna cesta, tak by to nemali mať, ale podľa môjho názoru je to úplne nezmysel, lebo jednoducho sme v centre mesta a takéto výhlášky alebo takéto normy by v tejto časti vôbec nemuseli platiť. Takže toto je výzva pre nás, aby sme nejakým spôsobom dokázali aspoň teda v tom centre urobiť taký poriadok a naozaj trošku dať priestor chodcom a cyklistom, lebo tie autá sú proste teraz hrajú príjma, nie je to dobré. My sme sa bavili o tom, že preložiť štátnu cestu, že naša LTS, keď bude pokračoval smerom na námestie, ale odbočil doľava, pri Níne a tam si napojil. Ale keď sa teraz pozerám na tú mapu, tak mi napadá, že by to nebolo lepšie ešte razantnejšie spraviť, radikálnejšie spraviť. My máme tú štátnu cestu, máte to? Dať ju a tam. Toto je najlepšie riešenie, úplne vytiahnuť z mesta, však na čo má ísť cez mesto? A celá Ľudánska vlastne. No celú Ľudánska sme potom vylúčili, že nebola štátna cesta. Ľudánska to isté, to je proste široká cesta, kde tiež sa tie autá rozbehnú a jednoducho tam Vidíte potom neurologický lievik ráno a po obede, lebo ti z priemyselnej zóny ide všetká doprava vlastne na mesta do tohto jedného bodu železnice. Povedzme si to, že to je štátna cesta, je pomenovaný. Tie autá budú chodiť tak, ako chodia teraz. Jasné. Ak tam nebudú samozrejme nejaké ďalšie Máš tam jednu značku. A koniec koncov, to máme tam vyskúšané na tej križovatke, keď bolo 3 roky, keď bol zavretý nadjazd, tak tady chodilo všetko, oveľa viac ako by chodilo pri tejto zmene a zvládlo sa to. Neviem, že to bolo OK. No to som si sa povedal, že zvládlo sa to, že aj chrípku zvládneš, ale niekedy na konci niekedy prejdeš na druhý breh. No dobre, ale určite by to tam nepresunulo to. Určite to má celú logiku, ako doprava, že mesta by mali zvonku. Mochovská je geniálna, zberná komunikácia. Už treba si vedieť, že statická doprava pod novými objektmi mala byť pod novými objektmi. Ďalšia vec, investične drahé, ale keď proste nepríjme k radikálnym riešeniam, tak proste treba peniaze aj efektívne míňať na toto, tak proste akože doprava nemá čo byť pri objekte, má byť pod objektom. Tak, to je pekná vízia. No však. Teoreticky môžeme sa tým zaoberať. Len to drahé. Hej. Ja by som sa možno ešte vrátil k tomu rezidentskému, lebo teda možno to nebude úplne populárna vec, ale teda moja vízia je taká, že proste peniaze z toho rezidentského parkovania by sa mali použiť na vytváranie ďalších parkovacích miest, respektíve najlepšie parkovacích domov, najlepšie nejakých automatizovaných systémov, aj keď teda neviem, či to je úplne cesta našich podmienok. A vždy pozemkov mestských je tak a už teda nehovoriať o takých veciach, teda, čo teda my na dopravnej komisii riešime v podstate za každým, že sme neporiadni, proste nová osada. To je prostá ulica obrancov mieru, to je proste úplný nonsens, proste ako sa parkuje a zaberá verejné priestranstvo, zaberajú zelené plochy a nemáme toto poriešenie nejakým spôsobom a myslím, že to sú napríklad tie veci, ktoré by sme mali radikálnejšie riešiť. A potom proste sú nejakí nešťastníci, ktorí sú na pokutu, keď si zastanú na zelenom a potom je to zase problém. Neviem, no, skúste sa aj pýtať možno, že k tejto otázke, lebo teda možno máme informácie nejaké aj z... Stále čakám nejaký ten optimizmus na to stále. Daj si pohár vinoru. Ako ešte raz, že to optimizmus nemáme akože, nemáme... Lebo že my ho čakáme, neboj sa. Na meste. Ako by to mohlo vyzerať, aby to bolo dobré, ale napríklad, ja mám tak úplne, že laicky, že proste vylúči sa doprava z mesta a... Nevylúči sa? Ale obmedzí sa, je to viacej ako velocyklistike, povedzme o pešom, ale stále neviem, že... A prečo ich do centra? To je jedno ako. Či autom na bicykli alebo pešom. Prečo by som mal ísť do centra, keď tam nič nie je? No, že by bolo, keby tam... Čo by bolo? Nižšie. No, ja si myslím, že to centrum utrpelo v podstate rekonštrukciu námestia
ktoré dovtedy malo aspoň nejakú funkciu, že sa tam dalo zaparkovať. Dobre, ale že námestie nemáme funkciu, tak nechce dopoviem. Tých priestorov okolo námestia dovtedy akože celkom fungovali biznisy. A niektorých poznám, ktorí vtedy, keď sa to začalo prestavať a v centre sa nedalo zaparkovať, tak im prestali chodiť zákazníci a museli ísť z centra odsťahovať. Čiže, na čo ísť do centra? Ale to mesto nikdy, dobre, ja si pamätám dozadu, možno 40 rokov iba, alebo 35, tak to mesto nikdy principiálne nejako vážne fungovalo v podvedných hodinách alebo víkendoch. Však to som povedal na začiatku. Ja som povedal na začiatku. My máme archetyp rolníka v sebe a prvé, čo spravíme po robote, ideme do záhradkárskej kolónie alebo na vinicu. Vieš, no to nemusíš súhlasiť, to je fakt. To je dokázateľný fakt. Vieš čo, to sa strašne zmenilo za posledných, ja neviem, dokonca menej ako 10 rokov. Že za posledných 6-7 rokov sa to veľmi zmenilo. Predtým, keď človek išiel do mesta, akože veľa sa bude v centre mesta, tak jednak aj ľudia aj cez deň, aj večer v tom meste bol. Ale teraz sa mu do auta aj sa zadáva do nich. Alebo sa idú nájsť do nich. Ja si verím, keď ste vy, pán Daniš, hovorili, že proste také mesto, kde ľudia mi chodia do mesta, tak to má dve stránky. Presne to, čo môžu hovoriť. Ľudia mi chodia do mesta, lebo v meste nič nie je. Reálne nič nie je v meste. A často chodíme do Trnavy. Asi čo trošku sledujete, tak viete, že ako Trnava sa rozvíja. A ľudia, ktorí tam študovali, ja neviem, možno 20 rokov dozadu hovoria, že to bolo jedno krásne mesto. A teraz je to jedno úžasné mesto, kde keď idete, tak je, či ideme v stredu, či vo štvrtok, či v nedeľu, či v sobotu, to mesto je plné ľudí. Celé leto má na pešej zóne večer program. Celé leto, každý večer. Či je to víkend, či je to pracovný deň, jeden deň pre deti, druhý deň koncert, pre deti koncert. Sa to strieda, to je plno kaviarní, v tých kaviarniach sedia ľudia. Akože, ale vidíte si tu do mesta. My máme často takú nostalgiu, že prídeme domov z dovolenky, alebo z Trnavy, alebo odkiaľkoľvek, kde je taký život a potom si povieme, že poďme trošku akože do centra. No, nič. Budeme vám trošku nahrávať teraz aj naše profesie, lebo verte tomu, že chodia za nami klienti, ktorí by radi otvorili nejaké prevádzky na verejnom priestranstve, pešej zóny, terasy, neviem čo. To je vojna s mestským úradom. To je vojna s mestským úradom. A požiadne hľadisko, toto, vždycky sa nájde nejaký argument. Lenže má to čo si povedať, má 4 aspekty, ja budem trošku stále obhajovať ten status quo, aký tu je, respektíve obhajovať, v podstate vysvetľovať, prečo to tak je. Trnava sa stala krajským mestom. Trojnásobné počet obyvateľstva. Archetyp mestského typu, to je stredoveké mesto do súčasnosti zachované, to nebolo agrárne sídlo. Hej, to, ja nechcem nás dať, že sme nejaké zmeny, sme naozaj posedliaci, hej. Že to naozaj, že tá premena je aj od tých obyvateľov, o tom, že treba im ukázať pozitívne príklady typu Trnava, lebo Trnava môže byť mesto Trenčín, hej, môže byť mentálne blízko, maličké krajské mesto, ale to stále 100 000 obyvateľov, hej. So zachovanou urbánnou štruktúrou, bez tej veľkej možnosti toho, že veľké percento obyvateľov má kde ísť mimo toho mesta. Veľmi blízko, veľká blízkosť Nitry, že aj ten prirodzený odliv je toho a potom ja ako podnikateľ, keď si chcem spraviť gastro, nehovorím o tom, že nechceme sa vyrovať na koronu, ale korona tu zlikvidovala to, čo sa tu nejakým spôsobom trošku, tí, čo robíte v gastro alebo niekde nejako rozvíjalo, že to je multikriteriálna záležitosť, kde my vypichujeme si nejaké problémy teraz, ale to nie je vôbec jednoduché. Že keby sme dneska, že zajtra by bola zrekonštruovaná družba, krásne divadlo, keby to bolo zajtra, hej, uzavretá pešia zóna, hej, centrum, teda mesto by bolo uzavreté, že presne to ideálny stav, hej. Máme vlastne, zrazu vznikne mestský parter, máme prepojený Schillerov park, v podstate od stanice na 10 minút na pešo s kultúrnym domom.
kde prídete z Novej Bany, sadnete na vlak, rýchlikom sa za 15 minút sem dostanete, že taká krásna utopia. A na pešo v lodičkách prejdete cez kultúrny priestor, normálny bulvár mesta do Družby, kde si pozriete divadlo. To je budúcnosť tohto mesta. Hej? A to sú presne, že to je vízia a túto víziu treba pomaly naplňať. No sme niekde, povedzme, že v rannom novoveku toho nášho mesta, že musí prebehnúť asi tých 400 rokov. Už nebudem na pokračovať, ale to je, pre mňa je toto vízia mesta. Hej? Dopravné napojenie na väčšie štruktúry, my sme obrovská spádová oblasť, máme obrovské šťastie, máme 121 000 obyvateľov spádovo v okrese Levice, ktoré sú viazané na mesto, máme zo severu hory, sme za 40 dní sme v Banskej Štiavnici, ktorá je klenutop svetovým, hej, sme napojení na hlavnú trať s Bratislavou, v podstate s Košicami. Ako sme napojení, to sú iné, to nie sú mestské veci. Hej? Ale toto všetko je, a potom dobre, veľká dlžoba, že nejaká diaľnica, ale toto všetko mohlo fungovať. A my sme ideálne rovinárne mesto na cyklistiku, na pešo, my máme mesto, ktoré je veľké 5x5 km, my sme normálne, že prd v stromovke, ako hovorí náš hranatý blondiak. Čiže to je akože, my sme ideálne mesto na to, aby sa tu že dokonalo žilo. Od neho zrazu to sú vinice, všade a všetko ostatné. Ja som obrovský optimista. Levická železná línia, minerálne pramene. Ja som pesimista, že ideálne mesto na to, aby sme mali za pár rokov tu veľký problém, pretože máme odliv mladých ľudí. Nemajú, proste prečo by tu mal zostať nejaký stredoškolák, ktorý je trošku šikovný. Nezostane tu, ide študovať do Nitry, do Bratislavy, do Brna, do Prahy, nevráti sa. Prečo by sa sem mal vrátiť? Aby pracoval v priemyselnom parku za 800 € na 3 smeny? Nevráti sa. Stárne nám toto mesto, Levický okres nám stárne celý. My sme tu vždy trošku boli tak akože v tieni, lebo tu stále sa tlačili financie viac na sever a stred a tak ďalej. Vždy sme tu boli trošku takí akože ak takto pôjdeme ďalej, budeme strácať mladých ľudí a trošku preženiem, spravedlním sa. Zostanú nám tu starí ľudia, dôchodci, zostanú nám tu ľudia, ktorí budú robiť v štátnej správe alebo samospráve a zostanú nám tu, budú sa musieť prísť Filipínci, Indovia, ktorí už sú, ale vo väčšom množstve, aby pokryli proste Tatra vagónku, priemyselný park a tak ďalej. Toto je tá negatívna, akože nejaká, že ak niečo neurobíme, tak týmto spôsobom sa to bude akože vyvíjať. Ja myslím si, že je dôležité, aby toto mesto uvažovalo komplexne. Pozitívum je, áno, tieto veci sú pozitívne, ale oni sú niekde až B. Myslím si, že človek reaguje, alebo teda potrebuje nasledovať. Práca, nemáme pracoviska s vyššou pridanou hodnotou, máme tu tieto, čo som vymenoval. Bývanie, tam na tej konferencii zaznelo, že malo by sa, bývanie si ľudia, ak budú vytvorené podmienky, ak bude nejaký zmysluplný územný plán, postarajú sa o to, budú mať prácu a tak ďalej. Vzdelanie, ťaháme za kratší koniec. Levice nemáme vysokú školu, máme stredné školy, no vďaka za to gymnázium, ktoré akože to levické a inak nemáme veľmi akože stredné školy. Potom, čo som ešte, služby a kultúra. A máme výbornú nemocnicu, ešte budeme mať ešte lepšiu, to je zase veľké plus, zasa to bude sťahovať nejakým spôsobom. Len ak budeme mať len nemocnicu, tak sem ľudia prídu, vybavia si, ošetria sa a odídu. Naozaj treba aj tú kultúru, lebo ak by sme tu aj mali, že výborné pracovné miesta, výborné zdravotníctvo, výborné školstvo a tak ďalej, treba tú kultúru, ľudia si chcú oddychnúť. Čiže ten vytváranie v strede mesta, také, to je v princípe dobré, len treba naozaj tu tlačiť tam tú družbu, prepojenie na tú pešiu zónu, aby to nebol kruhový objazd, no a potom vlastne ten ideálne by bolo, aby mesto znova získalo ten priestor za družbou, čo je takmer vedecko-fantastický. Ešte paralela s Nitrou. Nitra má v strede mesta veľké centrum nákupné a tak ďalej. Škoda, že nie, čo to malo byť za družbou? Európa. Myslím si, že toto by trochu, akože ja nie som zástanca nejakého umiestňovania veľkých
takýchto do centier mesta, ale ruku na srdce, nejaké, čo tam je vnitř, mlyniči proste a tak ďalej. Ťahá to tam tých ľudí. Ja poviem na to reagovať, prepáč, na tie nákupné centra budem reagovať. Rok 2005, 6, 7 do 10, tu boli traja silní investori, ktorí chceli budovať naraz. Mal byť Kažov Onyx, máme tu Kukuli auditoriu a mala to byť Európa. A to všetci naraz sa zobudili a chceli niečo robiť. Na mesto, ktoré stagnovalo, išlo dole, a 30 000 obyvateľov, 3 nákupné centra, Vierňáka a Ditúria, by sa to tu neuživilo. Momentálne je taký stav s tou Ditúriou. Mohli ju zrekonštruovať, rozšírili ju, ale sami vidíte, že zýva prázdno. Áno, je to pravda, že ľudia radšej kvalita tých služieb je niekde inde. Toto by si vyžadovali na tieto 3 projekty, akože oni majú aj taký background, taký, o ktorom možno teda nemá zmysel tu hovoriť, ale to, že práve zostala Ditúria, a tak to není náhoda, na tom je to tak. Za tým, a vedeli by sme tu hovoriť, a nie len Ditúria, prečo sa to tak stalo, a prečo máme voľné miesto oproti Kauflandu, a prečo máme voľné miesto za družbou a tak ďalej. Prečo? Tak možno niektorí bývalí poslanci, ktorí tu nie sú, by si mohli spýtovať svedomie pri tom, ale dobre. Naozaj nechcem to zdať. No, nie, prepáč, nie, ale ja som to dneska trošku povedal, ale teda, aj keď teda by som to trošku ozrejmil, že teda ten, čo teda vystával Friču. Možno, a dobre, toto necháme. Aj s Kauflandom to bolo tak, že my ako stavební inžinieri, architekti sme spísali petíciu na to, aby ten Kaufland tam nebol, lebo bolo to v centrálnej zóne a stalo sa to, čo sa stalo, proste ten Kaufland sa tam postavil. Veľa ľudí je spokojných s tým Kauflandom, lebo je to veľké parkovisko, nakúpia si tam, len bohužiaľ asi tá hodnota toho pozemku je niekde úplne inde ako jeden Kaufland. Príklad Kauflandu je veľmi dobrý, že v tom mysle, že ako tedajší primátor posledný deň podpísal niektoré dokumenty a tak ďalej, zase si tu by detaily sa dali, ale zase to je história, to je minulosť. Realita je tam, že ten Kaufland tam je, to, že parkovisko je na nejakých vykopávkach a tak ďalej, to je tiež, a že to tam nejak bola podmienka a chvíľku tam bola vitrínka a tak ďalej, a potom zmizla. Dneska, keby ste sa niekoho pýtali, že vieš, čo je pod parkoviskom, tak väčšina nevie, ale dobre. To chcem povedať, že jedno nákupné stredisko v centre mesta, samozrejme asi nie je nejaká škatula typu Lidl, alebo veď aj ten Kaufland nakoniec sa urobil nejaký kompromis, že to nie je nejaká krabica, ale že nehovorím, že to je skôs architektúry levickej, ale že... Tak to sú typológie projekty, vieš. Áno, presne, ale možno by tam pritiahol tých ľudí a potom, keď ten človek už pôjde, hlavne keď tam bola plánovaná, myslím, že aj nejaká sála a tak ďalej, že by to bolo aspoň trošku o kultúre, tak ten človek tam príde, niekde v podzemí zaparkuje, nakúpi si, možno ide trošku za kultúrou a zostane na tom námestí. Akže toho človeka treba tam pritiahnuť, naozaj túto Ľubka hovorila, prečo by dneska mal byť. Luboš prišiel z Filipín, tak utrpel kultúrny šok, lebo v nedeľu o 8 večer, akože pomaly, že ani auto, ani ľudia, akože, že nemáte kam ísť, o 9 je všetko zavreté a pozeráte, že tam o 8 o 9 večer v zime, že není človeka, prečo by tam mal byť? Akože chodiť a pozerať zavreté prevádzky, alebo... Mienko, toto je ale uzavretý taký začarovaný kruh, lebo ideš nedeľu po obede, my ideme na prechádzku do mesta a chceme ísť na kávu. Nemáš kde ísť na kávu, nie o 9. večer, o 3. po obede v nedeľu. Keby si sa chceli ísť cez víkend naobedovať, horko ťažko v nejakom hoteli. My sme chceli ísť na kávu do Astronu, zavretá je kaviarne, lebo na to čaká. A všetky reštaurácie varia len menúčka cez obed a večer je nič.
Takže to je začarovaný kruh. Dobre, asi opisujem nejakú situáciu, že nikto s tým nie je spokojný, s tým sa možno, že poďme, že čo vie mesto spraviť. No tak, my sme sa asi rozprávali s Roderikom, keď sme išli do tejto médií, že... Ty si nabrýfovaný, Lord. Jedna z možností je, mesto nemá veľa možností. Nemá možnosti hovoriť s prevádzkarom, že či majú dávať menučku, alebo nemajú dávať, či majú otvárať kaviárne o 9 a tak ďalej. Nakoniec tie kaviárne, ak by sme vedeli, ak by tam ľudia tam prišli, tak by možno boli otvorené. Ale je to naozaj takto. Čo môže urobiť mesto? No tak možno urobiť nejakú daňovú politiku na majiteľov pozemkov v centre mesta, ktorí to majú na investíciu. A 10 ročia to tam nejakým spôsobom, to je síce pekné a rešpektujem súkromné vlastníctvo a to, že oni tam 30 rokov tam vlastní niekto, až má to investíciu a cena toho pozemku mu stúpa lepšie, ako keby to mal v banke, to je síce pekné, ale nejakým spôsobom to mesto trpí. Takže dobre, ak je tu nejaká nehnuteľnosť, ktorá tak mesto aké má páky, daň z nehnuteľnosti, tak potom urobiť, že ja neviem, že vymyslieť nejakú vyhlášku alebo tak. Ak je to pozemok, ktorý je nevyužitý, tak to takto zdaníme. Naopak, ak je tam niečo použiteľné, dáme takto. Ak je to záujem mesta, verejno prospešné, tak tam môžeme, že dokonca, že ja neviem, nejakú, že odpustíme, lebo to tam priťahuje ľudí. Čiže napríklad navrhujem, aby mesto zaoberalo takýmto niečím. Teraz ja poviem, typický Slovák, bohatý investor, špekulant. Kto rozhodne, že pozemok práve dneska nie je určený na využívanie a nezačal sa využívať? Naražaš nad priestor nad družbou. Zajtra spravím štúdiu, požiadam mesto, aby sa mi vyjadrilo k štúdiu, už idem v procese niečo, že už na tom idem budovať. A ja v tom procese môžem byť 20 rokov v procese a neviem deklarovať v zmysle občianskeho ani obchodného, ani neviem akého zákonníka to, že vieš, to je otázka také, vieš, to je ten balans medzi tým, že či nebudem už diskriminovať niekoho, kto možno úprimne chce a niekoho, kto úprimne nechce, len to má tak investičné, to je veľmi náročné. Tá variabilita daňového systému v mestách je neuveriteľne malá. Keď ty spravíš typológiu daní na niečo, tak sa ti nechtiac, že to sa nám stalo pri tých daniach z priemyselných areálov, že zrazu na horší tam družstve, ktoré sú u nás vlastne v katastri, tak im majú tam chudáci ospravedlňujem sa zaviedla, pretože majú tam dielničky, mali živnostníci a samozrejme vyletel mali veľký pozemok, tak vyletel im tam tak, že likvidačne. Čiže to je, aj toto je ďalšie, že to naše slovenské právo má nejaké svoje obmedzenia a špecifika, že to je preto, že to je multikriteriálny problém, to nie je iba to jedno. Potom možno vytvoriť mestské okruhy. Mestské okruh číslo 1, okruh číslo 2, okruh číslo 3. Jasné, všetko je nejako riešené, to je len jedna stránka veci. Druhá stránka veci je potom tá, že ako to mesto chce a potom je ďalšie, si povedal na začiatku, to je demografia, ako sa vyvíja a ako sa správajú tí mladí, vieš, alebo tam správajú, však je to principiálne logické, vieš, a naškrtol si možno druhých, ktorý nikto nepovedal, ten trend toho mesta, že možno to nebude kultúrne mesto v strede alebo na hranici toho Pannonika a Karpatika, ale možno to bude mesto, ktoré bude pre seniorov, mesto na minerálnej vode, mesto s modernou nemocnicou a bude sa sem chodiť umierať. Teraz nechcem to preháňať. Ale aj pozor, aj to je možný vývoj mesta, že budeme malá priemyselná dielňa s priemyselným areálom, ktorá bude živiť tu na nejakú skupinu ľudí, povedzme, štvrtinu mesta a druhá štvrtina mesta sa bude starať o seniorov zo spadovej oblasti okresu Lorice. Aj to je možnosť. Toto by bol ten lepší prípad, že to môže sa vyvíjať aj úplne inak. No určite. Že tu môžeš naozaj, že my tu nariekame, že tu máme len 8% potomkov pôvodného obyvateľstva a tak ďalej, ak to bude mať nejakým pokračovať, dobre, tak prídu sem Filipínci, nič zlom, akože nech prídu, keď ich potrebujeme. Filipínci, Indovia a tak ďalej, tí iste budú mať lepší vzťah k tomuto celému, iste, ja neviem, tu nebudú nebude sa tu zvyšovať kriminalita a tak ďalej, iste sem nebudú akože ako budú možno klesať ceny bytov, tak sa sem budú možno, že zasa neviem, nazvime to, že menej prispôsobení občania a potom to tu nebudeš mať, že ideálne, že nejaký, že
že Levice rovná sa veľký starovinec harmonický s termálnou vodou a tak ďalej, a že tu budeš mať, že stane to preč a že predá nehnuteľnosť, že už za takú cenu. To môže byť trend. My škrtáme len trendy, vieš, a môže to byť aj trend normálne laissez-faire stagnácie a nemusí sa tu udiať vôbec nič. No, ďalších 50 rokov to môže vyzerať takto, ako to vyzerá. Toto samozrejme môže prísť nejaká čierna labuť, takže tak ale... Dobre, ale mesto napríklad môže urobiť to, že podnikateľ na pešej zóne môže povoliť teraz. Prečo mesto nechce povolovať terasy na pešej zóne? Áno, to sú procesné veci, ktoré mesto môže zľahčovať procesy. Mesto môže urýchlovať procesy niektoré. Tomu netreba tak veľa. Tomu netreba tak veľa. Ale treba ísť pozrieť na... pred kanárikom, hej? A keď si kúpite zmrzlinu, tak sú nemáte kde zjesť, musíte so zmrzlinou prebiehať cez cestu, kde idú auta, cez parkovisko a sadnúť si na lavu. Akože preto tam nemôžu byť 2 stoly. A poďme po prevádzkach. Akože už len to by urobilo taký komfort v tom meste, že máte 2 stoly, kde si môžete sadnúť a slízať zmrzlinu. To sú nimi, že 100 000. Prístup tohto mesta je úplne, že strašný, že mesto si vyberá smiešné peniaze, vôbec sa nejedná o to, že koľko, ale tuším, že ja platím záčko si 50-100 eur ročne. Aj počas rokov lockdownu, keď tí ľudia v tom meste neboli. Hej, že mesto si mohlo povedať, že ok, už máte toho akože aj tak dosť na pleciach, tak symbolicky, nemusíte platiť záčko, aj tak ho nikto nevidí. No nie, faktúra prišla. Ty si očakával, že to hej? Očakával, som neočakával, napadlo ma, že by to mohlo byť pekné miesto, keby niekomu záležalo na veciach. To je empatické mesto, je? Alebo empatické mesto. Už vieme ideál, ja som taký ideálista. Ale nečakal som to, na to, že to bolo pekné. Ono sa možno vytrácať také lokál patriotizmus v tom mestu, že či sa levičania cítia byť levičanmi, či majú vzťah. No, že to je to otázka, že pre koho robiť to mesto? Toto, áno, vieš, ja sa ja toto isté hovorím vo zvolení, vieš. Ale tak keď si to takto povedať, to nebeží robiť. Ja nie, že ja som mestský typ, ja idem do toho mesta, vieš, a funguje. Myslím, že v každom z nás je nejaký lokál patriotizmus, len keď ho máš ubitý, alebo ubitý. Potlačený, tak ja by som nevidel ani to, že zle, že naozaj sem prišlo veľa ľudí, ja neviem, kvôli tým Mokovciam a tých 80 rokoch a začiatkom 90 rokov a to je v poriadku, ale oni už pomaly, keď máme 25. rok, oni už pomaly sa stávajú akože levičania a tak ďalej. A asi možno jeden z takých momentov, nie je to všeliek, ale naozaj, že nejaké komunitné projekty, teraz počujem, že teda amfiteáter, niečo a tak ďalej. Tí ľudia, ktorí bývajú v paneláku a nemajú tú záhradku, lebo už prišli v takom čase, že už proste, že nie, oni chcú ísť niekde do nejakého priačiku, možno prírody, kde môžu ísť, kde môžu možno aj niečo urobiť. Takže komunitná záhrada, komunitné nejaké, ja neviem čo, komunitný vinohrad, ja som búchol hlúpoci, ale prečo nie? Proste... Áno, u nás tie vinohrady, to je taká ukážka, že my máme strašne veľa tých vinohradov a záhrad a všetko možno a ten COVID ukázal, že tá cena alebo trh s tými nehnuteľnosťami sa strašne otvoril. Lebo ak bol lockdown, tak ľudia zistili, že nemajú kde chodiť. A veľa ľudí pokúpilo všaké záhrady, vinice len kvôli tomu, aby tam mohli byť. Takže to je to, čo Dušo hovoril, že my sme boli a sme také mesto poľnohospodárske. A ten priemysel sa sem tlačí. Víš, otázka je tá, že chceš mať zase, chceš mať pekné mesto, že chceš mať, dneska je veľká téma well-being, že dobrý pocit z mesta, že mám sa dobre cítiť v meste. A otázka je, v akom meste sa budem dobre cítiť? Pomočka Levice. V akých Leviciach sa budem dobre cítiť? Budem sa cítiť dobre v Leviciach, z ktorých mám na 15 minút kamenné pivnice alebo krížny vrch, kde si dám pohár vínka a idem do tej... Áno, a súčasne chceme, ako polovica obyvateľov chce tam stavať rodinné domy. To už nebudú Vinice.
Pozor, lebo najväčší, ja som to povedal v stredu, najväčší ochranca krajiny je ten posledný, ktorý tam prišiel do tej krajiny. Že postavím si bungalov niekde v malebných kopaniciach na Mijave a všetci obyvateľia pôvodne povedia, že úplne dobre, fajn, ale ja budem ten najväčší zástanca, ochranca tých kopaníc mijavských, lebo ja už nechcem, aby si tam nikto iný postavil dom. No ja som tam prišiel preto, lebo sú to krásne kopanice. A čo som spravil z tých kopaníc? Postavil kopanice s mojím bungalovom. Že som úplne dodrbal som tie kopanice, vieš. Že to je presne, treba si povedať, čo je identita mesta. Ja milujem nič. Ja milujem ten nápad, že mesto Levice je vinohradnícke mesto. A teraz poviem druhýkrát to isté s otáznikom. Mesto Levice je vinohradnícke mesto? Ak áno, tak si tie vinice chráňme. Potom aj z hľadiska územného plánu, teraz idem proti vám teraz trošku hovoriť. Vieš? Ak si to, ale toto sme nikdy nedostali odpoveď od obyvateľstva, že ani my sme si nepovedali odpoveď na túto otázku, že aké sme mesto. Že sme to, čo sme za mesto, vieš? Dobre, Duško, ale aj tie vinice, ja nehovorím, ja tiež vlastním vinicu a už sa aj pomaly chcem zbaviť, lebo dnes už nenájdeš toho takého človeka, ktorý tu je plno vinohradníkov, ktorí sa dokážu o to starať, pretože ten časový horizont je veľmi prísny na to víno. Nestíš. Čiže ešte aj to je znova multikriteriálna vec. Je? Odpoveď na tú otázku, že ak budeme vinohradnícke mesto, tak potom robiť to, že to sprežením zase, budeme robiť družstevnú formu vinohradníctva, že si povedia si 5-6 vinári si poviete, že budete obhospodarovať aj cudzie vinice pod nejakým, ja neviem, možno bez nájmu alebo neviem ako, ale za tú daň, že vy budete sa starať o tie vinice, budete mať z toho ten vinič a ten majiteľ bude tam tú vinicu v podstate svoju trpieť len kvôli tomu, aby zachoval ten ráz krajiny a on má ten svoj priestor na to svoje vyžitie. Neviem, ja mu to neviem odpoveď. Asi tu teraz ideme tak, že mesto není len vedenie mesta a tak mesto, je tu nejaká štátna správa, zastúpená, je tu samospráva, potom sú tu nejaké neziskovky, nejaké spolky a tak ďalej a to je dobré. A možno, že takisto asi, keby sme mestu dali nejaký charakter, napríklad že vinársky, tak nie pre všetkých akože trafíme. Takže asi bude musieť byť také, akože, že iste sú ľudia, ktorí chcem si postaviť dom na Viniciach s krásnym výhľadom a tak ďalej, ale iste potom budú aj ľudia, ktorí povedia, že keď mi tu vymeráš takto v radovej zástavbe 5 árov, tak ja si tam postavím nejaký malý bungalov a nevadí mi, že z každej strany bude akože sused, lebo proste finančne mi to len takto vychádza. Čiže takto nejakým spôsobom, že diversifikáciu, teraz som prietol hrušky s... ľudia musia bývať, vieš. Ale to áno, len mesto musí mať charakter. A ten charakter musí byť počiarknutý societou, ktorá niekde má to svoje zázemie. Nie len bývanie, ale to, čo je kultúrne, športové a podobne. O tom je ten územný plán. Ale čas, že Vinohrady. A to je úplne v centre. Tam Vinohrady sú v centre. Dobre, ale že tie Vinohrady... My máme Vinohrady, aj tam boli Vinohrady, aj tam momentálne... To je presne, pražské Vinohrady sú ako levické Vinohrady. To je presne to isté, len sa transformovali. Pražské Vinohrady sa transformovali v 17. storočí, levické Vinohrady sa transformovali v 20. storočí, vieš, ale akože príbeh je ten istý, rozvoj mesta nezastavíš. No. Vieš, čiže to je ten rozvoj mesta. Teraz je otázka, že majú byť Levice mesto, ktoré sa má rozvíjať vertikálne. A potom tá kulisa tých levíc, a to je maličká kulisa tých levíc, ktoré sme tu dobre zbavili dobrú mapu nejakú. To je tá severná kulisa, ktorá sa slovo točí. Dobre. Máme severnú, ale to je ono, to už je. A máme severnú kulisu levíc, tak u Vinohradov, ostatná kulisa levíc nie u Vinohradov. Že prečo by som mal rozvojové tendencie mesta tlačiť na sever, kde mám to charakteristické toho mesta, čo chcem zachovať, pre istú časť toho, aby ten obraz toho mesta, ale mám smer západ, mám smer tu na juhovýchod. Určite limituje priemyselný park, ktorý... Limituje ťa ten tu dole. Na západ, na Nitru, však to sa môže spojiť s hodnou sečou. Tam ťa limitujú pôdy, ktoré majú vysokú bonitu a tam to by nejak z pôdneho fondu by bolo veľmi problém. V priemyselnom parku to nevadilo.
Asi to bola vysoká priorita. Ale nezober si, aj tu je pole, aj toto je dneska pole s vysokou bonitou pôdnou, to je BP silné, to je krásna taká radná hnedozem a tu je územný plán zástavba, hej, čiže ten územný plán myslí na to, že sa to mesto musí rozvíjať, hej, len Rodo začal celé toto naše stretnutie tým, že v meste máme diery. A prečo sa tie máme potenciál vnútri v meste to mesto rozvíjať. Máme citlivú. Sú vo vlastníctve konkrétnych jednotlivcov, ktorí ich má, tak niečo ešte je tam, ale veľmi málo sme počuli mestského, ale títo ľudia držia tie pozemky a proste si hovoria, budem to mať na investíciu. Zoberiem si to do hrobu. Neviem, či zoberiem si to do hrobu, alebo že pekne sa mi to zhodnocuje, kúpil som to za toľko a tak. A tu je, hovorím, toto treba nejak, na toto treba tlačiť, lebo my tu môžeme akože na tieto, fajn, všetky tie objazdy a tak ďalej a na kraji, ale asi naozaj treba zaplatať tie diery v centre. Citlivá téma je napríklad Mestský majer záhradkárska osada. Štvorárové pozemky. By si bol prekvapený, koľko ľudí by tam proste z nejakých zlúčených zo štvorárov urobil 8-árov, sú tam takí vlastníci a chceli by tam bývať. Neexist, pretože je to záhradkárska osada. Či chceš, či nechceš, musíš tam pestovať mrku, petržlen, zemiaky. To je možno prípad to, čo hovoril Roderick, že vlastne tá úplne prirodzene sa proste vytláča z toho mesta, teda na tie vinice, ako je individuálna bytová výstava. Tomu nezabránite. Akože, alebo teda táto mesto tomu nezabráni. Môže to limitovať, tak nebudeme odvážať smeti, nebudú tam také služby a tak ďalej. Ale aj tak, nakoniec ten človek si, ale neviem, či toto my potrebujeme dneska riešiť. Vráťme sa možno, že do toho centra. No ale to je jeden zo zásadných problémov rozvoja mesta, lebo, a ja to hovorím, ja som zase veľký odporca zástavby v týchto kolóniách, lebo buď ich teda vyvlastníme a správame tam normálnu urbánnu štruktúru, a to vyvlastníme vo vás zarezonovalo, lebo prečo by mi nemal niekto brať niečo moje vlastné. Takto dopadli Vinohrady. Vieš, áno, lenže na hranici hlbokého mieru. Hej, pozor. Dobre, to bol... Čiže nie dneska. A teraz zober, že pustíš do toho Mestského majera pustíš 100 domov, to je 200 aut, to je 400 obyvateľov, ktorí robia odpad, ktorí potrebujú vodu, minimálne vytlačené potreby, nemajú plynofikáciu, elektriku. Dobre, že to sú technické veci, ktoré sa riešiť. Ale prečo je to potom jednoduché robiť na batovskej ceste? Lebo hovoríš, to sú technické veci, ktoré sa dajú riešiť, ale musíš mať územnú rezervu, ktorá neexistuje, územná rezerva v záhradkárskej kolónii, lebo tam nemáš. Lebo Jožko má svoje 4 áre, Evička má svoje 4 áre, Peterko má tiež svoje 4 áre a teraz povieš Peterkovi, ja tu chcem svoj dom, tak som svojich 4 árov mi dá 1 ár, lebo tam chcem mať cestu, chodník, potrubie, elektriku, kanál. A Peťko povie, no tak ja ťa mám v páži, ja chcem pestovať mrku. Ja mám na toto otázku, lebo to je dve strany jednej mince. Ak je mesto a má na to táky spraviť, že tu budeš pestovať mrku, aj keď si chcel stavať dom, prečo nevie mesto spraviť, že a tento dom tu postavíš? Bavíme sa o tých dierách. To nemôžeš. Ešte raz nerozumiem som otázka. Prinúti niekoho, aby postaviť. Ťa obmedzí v tom, čo tam môžeš robiť. Ťa prinúti, nemôžeš si tam postaviť dom. Ale to tak však o tom je územné plánovanie. Proste mesto. Môžeš obmedziť, že či tam môže stavať dom, ale nemôžeš mu prikázať, aby tam stával dom. Môžeš ho stimulovať nejakým že ak tam postavíš dom, tak budeš... Áno, stimuly sú že ja neviem, daňovo nejak, ale že ja neviem, že teraz už fabulujem, že na 3 roky ti dáme, že nemusíš a potom ak tam postavíš niečo, čo sa nám hodí, tak ešte ti dáme nejakú, ale nemôžeš povedať, že ty si tam postavil doma alebo tak. Máme v našich mestských daniach z nehnuteľnosti máme aj možnosť zvýšiť daň z nehnuteľnosti tam, kde tá nehnuteľnosť nie je v dobrom stave. To sme urobili. Urobili sme to, dali sme tam 10-násobok daní. Cykni si, koľko bolo vyrúbené.
Nula. Nič. Ani jeden pozemok nebol vyhodnotený tak, že by sa tam uplatnila táto daň. A to je ďalší problém tohto mesta. My sme malé mesto, kde každého pozná. Keď ťa tu kefuje policajt, tak ti kefuje ako bratranca, suseda alebo kamaráta. Vieš, a ty sa zle kefuje, vieš. Čiže to je presne, to je daň toho nášho malého mesta, to je na ňom krásne, to je jeho potenciál, vieš. Ale nie, lebo sa zbytočne smeješ, vieš, toto tu nikdy nebude 200 tisícov megalopolis. Hej. My tu potrebujeme upratať 25 km štvorcových, že to nie je jadrová fyzika. Hej. My si musíme povedať, kde chceme zachovať Vinohrady ako charakter mesta. Znova poviem, kde chceme zachovať Vinohrady ako charakter mesta? Ja neviem na to odpoveď, podľa mňa sú Levice vinohradnícke mesto a majú mať niekde tie Vinohrady. Keď si povieme všetci, že nie nemajú, tak tam spravíme rozvoj. Aj keď je má geomorfologické limity, nejaké neviem čo. Znova potom to druhé kritérium, to je, že stavať tam, kde máme tie kolónie záhradkárske, neviem čo, ale tie kolónie, vieš, však tie najlepšie, ako pre mňa, ja som v tomto radikalista, tak vyvlastníme ich a stavajme tam. Ako vznikli? No vznikli tak, že komunisti zobrali ľudí z vidieka, dali ich do mesta a ako psychicko-mentálnu satisfakciu im dali nájomné záhradky, nie na ich pozemky odkúpili. Tak to bolo, to je genéza. Vieš, a to je niečo, čo prišlo poruchové do systému, ako taký malý vírus, a on sa tam zahniezdil, teraz som kotlár. A vidíš to na tom obrázku? Nemôžeš používať metódy, ktoré sa tu používali v 80. rokoch a na to, aj keď s dobrým úmyslom. Ja nehovorím, že to tak poďme spraviť. Ja som súčasne povedal to, že to je možnosť. Akože keď nie tak ako? Akože naozaj budeme aplikovať kobercový nálet domčekov do všade, kde proste si niekto zmyslí, že tak tam bude. A potom nám sa to vracia ako bumerang ako mestu. To budem teraz trošku nastaviť obajci toho mesta. Lebo potom ten človek, keď mu tam dovolíme trvalo bývať, tak on automaticky má na to mesto požiadavky. Logické, právne, nároky, zabezpečené ústavne. Preto je dôležitý územný plán, lenže keď budú ľudia, keď budú domčeky, tak budú aj dane a je šanca, že tam sú peniaze. Preto je odliv ľudí, lebo na dedinách to máš jednoduchšie, radšej pôjde bývať. Asi hodinka dozadu sme sa bavili, že prečo zanikla pôvodná mestská vidiecká štruktúra, lebo to by bolo drahé, keby sa to mesto rozrastalo do šírky. Preto sa zahustovalo to mesto. Preto je potenciál mestského rozvoja vo vertikálnej nástavbe v centre mesta. Ja nehovorím, že ja nemám na použitie, len ja hľadám vždycky logické súvislosti toho, ako sa to môže vyvíjať. A to nech mesto robí, máš pravdu, Štefan, nech mesto robí, ale mesto, my tu máme znova zahniezdený jeden počin 90. rokov, a to sú kraje, ktoré nám berú v podstate štvrtinu rozpočtov samospráv. Dneska má obyvateľ Levíc 3-krát menej peniazy ako obyvateľ Brna v samospráve. To si treba povedať. Že to mesto nemá dostatočné množstvo financií na to, aby robilo, že prečo si musí dať úver na to, aby spravil jeden obyčajný kultúrny dom, však to nie je, že my sme spravili plaváreň za nominálne hodnote 4-násobné množstvo peniazí, ako nás má stať tá družba, a spravilo sa. A bolo. A nikto si dneska nespomenul. Viete, kedy sme splatili úver za plaváreň? Minulý rok. Koľko rokov funguje plaváreň a nikoho to akože nikto nevie. Treba sa vyhnúť nejakým extrémom. Jeden extrém je, že aké to bolo úžasné za sociálne v tom zmysle, že tam sa proste povedalo, áno, Levice, my proste úplná priorita, akože dať ľuďom bývanie, že aké, panelák a tak ďalej, a postavíme ho treba na Hniezdoslavovej alebo na Marcovej, alebo proste to je jedno. Urobilo sa to, niekto to naplánoval, takto to bolo, vyvlastnená sa pôda a tak ďalej. Jeden extrém. Druhý extrém je, že nech si každý robí, čo chce a potom akože uvidíme. No tak, ale však existuje niečo medzi tým. Územný plán mesta, tak ja chápem, že zasa je to takto, že čo je skôr, že či vajce alebo sliepka, že vajce. No dobre, tak, že či máme náš územný plán, ktorému sa všetko toto prispôsobí, alebo že načúvajme, čo potrebujeme a tak ďalej, podľa toho urobíme územný plán. No nejaký urobné, ľudí, tak ako Ľubo, asi nebudeme hovoriť, to nebudeme vedieť nútiť, že tu si postavte domy, no ale keď na druhej strane, ak tam narysujete, že tak tu
no tak ten človek akože buď si povie, že áno, tak som ochotný sa prispôsobiť, budem tam v radovej zástavbe a budem tu stavať, alebo potom proste v tomto meste stavať nebudem. No. Tak je to na neho. Neviem, čo k tomuto povedať. Len treba niečo, hovorím, treba podľa mňa, že zaplátať tie diery v meste, v centre, a niečo nechať možno, že aj na tých ľudí, že áno, že oni možno sami naznačia, kde chcú stavať, ako chcú, na kultúru a tak ďalej, na školstvo, zdravotníctvo zásah máme na nejaký čas vyriešené, dokonca nám môže vytvárať potenciál, že ľudia sem vlastne na chvíľu prichádzať, takže... Ale v podstate sme to pomenovali všetci, my máme všetci pocit ten, že potrebujeme oživiť centrum. Ak to má byť v rukách mesta, tak mesto má spraviť prvý krok, musí oživiť kultúrne centrum. To dneska ide robiť a to dúfam teda, že spraví. Hej. Keď oživí kultúrne centrum, a to nie je že prirodzený nejaký vývoj, ktorý vieme predikovať, to je neurónová sieť. Hej, ty pustíš jednu loptičku medzi tie pásce na myš, poznáte ten pokus, pásce na myš, kopec loptiček, a to je tá družba, je tá prvá loptička, hej, ktorá tu mohla byť dávno predtým, ale o tom sa nebáme, že profesor Buzalka to povedal v stredu, nie? Že ľudia v Taliansku, tak ako my tu nadávame na komunizmus, tak oni to všetko zdali na kapitalizmus, hej, že potom druhé poviem, že kapitalizmus a odtedy to má takú zástavu, takú, že hovoria úplne to isté, hej, ale ja to poviem, že keď všetci vieme, že chceme mať kultúrne centrum, živé centrum, tak musíme preto ako z mesta vieme spraviť jednu jedinú vec, postaviť tú družbu. A keď postavíme tú družbu, tak môžeme uvidieť, či tú kultúru to mesto rozhýba alebo nerozhýbe. Ja som v istej časti skeptik, v istej časti optimista, ale o tomto podľa mňa nevieme dnes povedať, tak ako Ľubo povedal pred chvíľočkou, 30 minút dozadu, že za posledných 6 rokov sa... Ale áno, tá dynamika vývoja je tak veľká, že my dneska možno nevieme, že som nejaká, ako si povedal, škaredá nejaká čierna labuť, ale to môže byť aj vývojový nejaký skok, zrazu niečo sa udeje a môže sa zmeniť úplne inde ten potenciál, ale keď tu budeme mať zázemie, a inak ho nevieme zabezpečiť iba týmto spôsobom, tak uvidíme, čo bude. Lebo ja som tomto skeptický, že by sme vedeli to nejako super naplánovať. Pekne hovorí, že my ako obyvateľia mesta, že chceme tú družbu. Lenže ten bič v rukách má niekto iný, aby tú družbu spustil. A tam je tá veľká prekážka. Od začiatku. Mesto je ten orgán, ktorý by mal pohnúť ten život niekde inde. Vytvárať verejné priestory, ktoré tu... Preto je mesto mŕtve, lebo nemá tie verejné priestory. To som povedal. A mesto teraz začalo hýbať družbu. A chcem veriť, že ju akože dotiaľ... No áno, len je to oviere, ale že celý život je oviere, nie je mice. Povedz, Juro. Kývaš tu, že hovorí, kývaš. No, Kamíka to vidí. Trochu pohľad iného architekta a trochu iné skúsenosti na urbanizmu, a to som teraz počul, teda dosť značne iné. Neviem, je zase v mestách, prečo nie ten život, alebo prečo tam chcete tam dostať ľudí, tak tí ľudia tam prvom rade musia bývať. Pokiaľ bývať niekto v centre nebude, tak ľudia tam nebudú. To je veľmi jednoduché, pretože dnes, keď si zoberiete centrum mesta, kto tam býva. Ja poznám asi dvoch ľudí, ktorí reálne bývajú v centru mesta, asi dvoch. Marek, ale princíp je ten, že máte tam trošku podlažné budovy, tam mesta, ktoré sú v podstate ideálnych na nejaký komunitný život, máte tam možnosť obchodov, čo ešte dokonca relatívne zázrak, že v centre ešte máme vôbec obchody v partneri, pretože každý, keby ste rozprávali o Nitre niekto, že je tam tu centrum, tie mlyny zavraždili celé centrum. Tu zavraždilo všetko, čo tam je, vlastne tí ľudia všetci plačú, celú pešu, všetky obchody, všetky sú tam. Prečo nikto nie je v meste? Pretože všetci tí, čo si platia nájmy, tak sú odkázaní na jedný kľúček toho majiteľa. Oni si nemôžu povedať, že budú otvorené o 10. Pretože to nákupné centrum, keď sa o 8 na 9 zavrie, tak oni všetci skončili. Všetci zavreli, pretože nákupné centrum sa zavrelo, nemáte kde parkovať, nie nikto zvierať, nikto jedina. Keď sú samostatní, že má každý svoj prevádzku a majú každý pod svojím nejakým barakom, tak si každý povie, ja chcem otvoriť, vtedy ja chcem vtedy. Lenže pokiaľ, všetky tie obchody si to hovorili, že ďalšie nákupné centrum, spravte ešte jedno a nebude tu nič.
nebude tu nič, pretože jeden pôjdu na jednu stranu, druhý na druhú, osmi zamknú a nemáte dôvody dostať. Nikto. No tu sa nejde robiť nákupné centrum. No nie, to sme sa bavili, ale to, že ten bolo na mne, ten socialistický... Pokiaľ ľudia nebudú žiť, bývať priamo v tom centre, tak tam ľudia nebudú. Len Juro, akože, len ti skočím do toho, ty stále, vieš, ty rozprávaš o imaginárnom centre, lebo Levice majú 5x5 km, to je centrum Londýna má. Máš v meste, máš obuvníctva, čo sú majiteľia tej budovy, to nejak prežijú, hej. Ale nemôžu dať bývanie, nemôžu dať bývanie, nemôžu tam prenajímať ľuďom, ktorí by sa prenajali na bývanie, lebo územný plán nemôžu. Chápeš? Nemôžu tam bývať ľudia v centre, mám zakázané bývať. Musia byť kancelárie, musí niečo, nemôžu tam bývať územný plán. Ale to je ten územný plán. Áno, ale však to je územný plán. A na jednej strane, ale Juro, nebudeme sa prekývať, že ale to je len vrchol ľadovca, lebo ty hovoríš o skupine 200 obyvateľov. Ale to je jedna zmena územného plánu, že tam zruší, pretože sa tam nemôže bývať. Juro, a keď si zoberieš 60. 70. roky, všetky tie mešťanské domy, to fungovalo parter a bývanie hore. Počujem, toto sa robí, to sa dneska stáva. Dneska sa to stáva. Jediné vec, čo je, rozmajom ľudia sú hníli, ale nech dneska oveľa viac ako boli kedy, že sa proste viacej prešli. My nemáme kde parkovať reálne centre, to treba riešiť, kde sa dá zaparkovať centre. Keby majú ľudia kde zaparkovať, aj bývajú v tom centre. Lenže dneska človek chce ísť na kávu, takže zastane a prejde 8 krokov. A chce ísť na kávu. To je problém. Ľudia chcú ísť do obchodu, takže zastane pred Superzoo, aby prešiel suchou nohou najlepšie do toho Superzoo a kúpi si tam granule preč a ide preč. Takže vy toto úplne inak sa, to proste, ľudia musia žiť. Že iné je dobre, a teraz ti len dopoviem tvoju vetu. To je to vytlačenie života. Dopoviem tvoju vetu, ideš do Ríma a neideš na kávu 8 metrov. Ríme, počúvaj. Inak nezaparkuješ. Počúvaj, dobre, ty zase budeš poznať Rím. Bavne sa o štruktúrach, že ty máš úplne dobre postavené centrum, ktoré relatívne stačí jednoducho obleť, pretože ten bude stačí jednoducho obleť. Lenže ty keď máš zakázané to tam robiť z mesta, z mestského úradu, zakázané. Ale však tomu ja rozumiem. Tak to, čo s tým chcete robiť? Ako vy, jak chcete dostať ľudí? Ale však to sme sa bavili, že to je otázka územného plánu. No nie, vy ste to rozprávali, ty si to rozprával to, že kultúra, že to bude ono. To je kultúra, ti nepomôže ľudí. Kultúra môže spraviť, kde chceš. To môže spraviť, budú sa, ako čo bude tá kultúra každý večer? Každý večer bývať, nemôžeš mať terasu. Nemôžeš bývať, nemôžeš mať terasu. A keď chcete niečo, a teraz ďalšie, prečo sú diely, ja vám poviem presne, prečo sú diely v meste. Prídete na mestský úrad, ja chcem kúpiť pozor, hej? Ja chcem tento pozor, bol vlastne v centre, voláky dájomcom, by som to našiel, spravím to, tak to neviem. Mestský úrad vám poviem. Musíte vybudovať 4 zaparkovacích miest v dostupnosti 300 metrov. Skončí. Nedá sa. Dobre, nemáte pozornú, povedzte na mestský úrad, že chcete odkúpiť pozornú, alebo na vybudovať parkovacie miesta, nedá sa. To nemáte kde. A prečo ich spravíš podzemou? Ale ty kde spravíš podzemou? Tam v tom centre spravíš podzemou, kde je pešia zóna, tam chceš, aby chodili autá po zem. Veď ty nemôžeš vytúpať centra mesta, ja neviem kam, aby si sa cez pešiu zónu dostal na to. Ja už o pešie zóne. Ja mám o pešie zóne, nedá na pešiu zónu, to sme sa podzemie, počkaj ešte, podzemná voda na úrovni Levízie od 2 do 2,5 metra. Ty keď tu chceš niečo urobiť, podzemnú garák, sa bavíme o cenách v Holandsku a už si skončil, lebo ekonomika ti nedovolí urobiť. Konec. Takže toto sa tu nebavíme, vy rozprávate krásne veci, som tu počul, ideálne nejaké viničky a tak ďalej. Viete čo, zakážte to ľuďom tam vybrať. Nosia na mestský úrad, že sú to viničné domy. To sú viničné domy, je tam Prešovňa, je tam uskladnenie, iné, chodíš tam pozrieť na televízor, detské izby a vybavzíte. My vieme, ako to robíme. Takže mi tam dovolíte vybrať. Keby ste dovolili tam... Judo, my sme poslanci do toho mesta, nie radníci. Dobre, ale počul som... Ty nám útočíš na nás, že my robili územný plán, vieš. Juri, ale tento problém nastal v 70. rokoch, keď sa celé centrum mesta zrovnalo so zemou a celé bývanie, ktoré bolo v tom meste, sa vytlačilo von. Postavil sa hotel Atom, postavila sa Vitúria, Prior, to boli volakedy byty, mešťanské byty a mohli fungovať ako polifunkčné objekty. Ale tie domy, čo sú tam stále, fungovať môžu. Keď je územný plán, mestský úrad, tie dovolí, aby tak fungovať, tak proste tí ľudia tam žiť nebudú. To je úplne jednoduché. Oni potrebujú výťahy, potrebujú sa dostať, nechce chodiť na štvrť podlež, a tak. To sú jednoduché rekonstrukcie, ktoré sa spravujú dajú. Ďalšia vec je, že to
s tým prepojením toho námestia s mestom, to s tým úplne akože súhlasím, neviem si predstaviť reálne, že ak to chcete urobiť, ale dá sa to, videl som to vo viacerých mestách. Takže tu si treba uvedomiť aj tá vertikálna zástavba, áno určite, a zahusťovanie to je úplne dobré, pretože nezväčšujú sa nároky na dopravu, čo sa týka vzdialenosti, pretože dostanete viacej ľudí bližšie k sebe. S tým akože, s tým súhlasím, ale s tým, že bývať v Viniciach, preto tí ľudia tiež nie sú v tom meste. On nepôjde z tej Vinice, ktorá je niekde v strede medzi Kalinčakom a Levicenzom, tam, že on nepôjde do centra, pôjde. Čo sme to povedali? Ale ako chcete teraz, lebo tu som taký kontra, že dovolím na spod, nech som z tej domy stával, ale chcem mať nejaký ráz výnečný a pritom tam dovolím postaviť ten výnečný a všetci vieme, že tam budú tí ľudia bývať. A potom presne tak, začnú si pýtať tie nároky, že vynášajte smeti, dajte plyn, donesiete, je to také prirodzené. A už bude potom tak veľa, že to mesto proste ustúpi, ale zistí sa, že nevieme spraviť cestu, presne Jožkovi tam točí, dáte špicík z pozemku, Ferkovi tam dáme nejaký odlúk, on tam pánika, to je kamoš, presne, neviete. No, takže ak to nie je kamoš, tak tomu nič. Takže áno, problém je hej tá mapa, toto celé. Pretože to je korbusierovský systém, rozdelený na nejaké funkcie, ktoré sa pridávajú do nekonečna. Viete, čo je najlepšie na územnom pláne mesta Levice? Že väčšina z tých vecí, čo tam je, nemá ani pomenovaný. Má meno, ale neviete, čo tam môžete robiť. No pretože to nikde nie je napísané. A jediné, čo je, sa môžete opýtať na jedno oddelenie, a ty vám povedia podľa vlastného uváženia, čo by ste tam podľa nich tak mohli robiť. Farbu to má nejakú. A farbu má, ale písom nie je napísané. Takže toto je omalovánka až na to, že je to VZN-kom spravené tak, že to v podstate zákonná vec, ktorá má fungovať, a máte sa podívať nej, všetci sa podľa musíme riadiť. Je to úplný nezmysel. Dobre, ale zopakoval si všetko, čo sme tu povedali za 2 hodiny. A východisko si nepovedal tiež žiadne. Ako? Východisko si tiež žiadne nepovedal. Potrebujeme dostať ľudí do centra, aby tam žili. Tých 200 ľudí. Bývanie. To mesto nevyrieši, musí to robiť. Tam je tak 5000 ľudí, mesto bývať v celom širšom centre. Na hviezdoške, 2-13 baraky. Treba to povoliť. Ináč svíta nám na dobré časy, by som vás teda jednu pozitívnu vec povedal, že v novej výhláške, aj keď teda ostatných to možno nebude zaujímať, ale je taká vec, že by sme mohli celé centrum spraviť ako polifunkciu. To bude tá fialová machula, potom si tam môžeme urobiť, nechcem povedať, čo chceme, ale to majú byť fialové červené machulu, keď majú červenú machulu, tak tam sa môže len bývať. Prečo tam nemôžu byť aj iné veci aj v tom červenom? Ale však o tom hovorí môže, dobre vie, že môže. Že do budúcna, to sa bavíme kedy, zase o 6 rokov. Ale však my sa nemáme o čom inom baviť, my sa môžeme baviť o tom, ako to je, my sa môžeme baviť o tom, čo to spôsobilo a môžeme sa baviť o tom, že čo možno bude. Ale my to tu nevyriešime. Počúvaj, Nudo, neviem, či vieš o tom, ale posledné zmeny územného plánu sa robili teraz v septembri. Posledné, A čo sa tam... Potom čo? A prečo sú posledné? Lebo je taký štátny zákon. Že to septembra už nikdy nič. To nie je len Levicia, to je všetky mesta. Na celom Slovensku. Ďalšie zmeny územného plánu už nebudú. Preto hovorím, že ja som to povedal pred dňami. Nový územný plán, keď nebude do 32, tak proste sme zamrzli a zastali na celom Slovensku územný rozvoj. To je status quo Slovenskej republiky. No, už som teda volal nejakých ľudí, možno to nebude také zle, lebo toto vedia aj iní. Áno, už sa tam všetko spamätá. A pravdepodobne to nebude realizovateľné, toto, o čom sa bavíme, takže dúfajme, že tie termíny a aj tie veci budú posúvané, lebo ináč by sme sa toho nedostali, ale ideme riať. Áno, ja som sa chcela opýtať, že ak sa chcete debatovať, tak jasne, že sa môžeme, ja vám hovorím, že debatujeme 2 hodiny. A samozrejme, že ak ešte chcete tak kaverine o 14, chcete ešte niečo zobnúť, alebo si na pitie, ale neviem, teda, či môžeme ešte pokračovať v tej debate, ak máte ešte otázky. Už budeme len vajatať, podľa mňa. Takže tiež si myslím, že sa budeme točiť v jednom takom trošku blúdnom asi kruhu, tak ja by som si dovolila vás ešte srdečne pozvať zajtra, ak máte chuť zase trošku na takú kultúru. Budeme premietať film Brutalista. Je to film z mladšieho roku 2024 o architektovi, veľmi zaujímavý príbeh. Takže ak by sme tu tak dobehnite.
a tým budeme vlastne končiť celý tento náš deň, ten festival Deň architektúry. Bol to prvý ročník, bol taký možno trošku z našej strany jednoducho nie sme skúšali, že čo by sa tak asi bavilo a ja som strašne vďačná vám všetkým trom, že ste sa teda pustili do debaty, ktorá samozrejme, že nie je ľahká, je veľmi náročná. Je to zlá pozícia, ne? Ale sa teším, že sme to vôbec nejako oddiskutovali a možno, že to bude aj téma do ďalších ročníkov tohto festivalu, ja by som teda veľmi rada pokračovať v tom aj ďalej. Takže ja vám veľmi krásne ďakujem. Ešte ak môžem zdať jedno slovo. Môžeš jedno také zámavka, čo je super bolo. Úplne, ale že čo môžeme spraviť pre mesto? Môžeme vždy niečo spraviť pre mesto ako komunita. 9. a 11. októbra sme sa ako Okrašľanci spolu pustili možno zase pohľadať do niečoho, úplne možno neuskutočniť za prvých 10 rokov, ale ideme obnoviť Levický amfiteáter, možno ako park, možno ako leso.